Dejú sa veľké veci. Tak v prvom rade máme zlatú medailu z majstrovstiev Európy v atletike. Vieš o tom? Samozrejme, že viem. Libor Charfrajták. Výkon. Tak to neviem, no. Hodil nad 80 metrov ako jediný teda z celej súťaže. A troška sa to aj zatriaslo, lebo potom bol protest druhého maďarského kladivára, ktorý povedal, že asi bol prešlap. Tak žíri zasadla a zistila, že nebol teda prešlap. Takže máme zlatú medailu. Mimochodom, tie naše vrhárske disciplíny, to je také, že pred majstrovstvami Európy prišla taká smutná správa, že nášho najlepšieho guliára diskvalifikovali doživotne Milana Haboráka, kvôli tomu, že mu našli druhýkrát teda doping. Nejakú nepovolenú látku. Nepovolenú látku. A ja som s ním SMS-koval a on predbežne slúbil, že sem príde a vysvetlí, jak to je. No, tak možno na budúci týždeň, a pozdravujeme ho týmto. Možno na budúci týždeň tu bude Milan Haborák a aj som odkázal, že však on je totiž tam ako fanúšik v Barcelone a som odkázal, že nech sa opýta Charfrajtága, že či by on neprišiel. A on povedal, že ja si myslím, že aj príde. Takže možno na budúci týždeň tu budeme mať kladivo a guľu. No, ale dejú sa aj iné veci, ku ktorým bude určite veľa otázok, aj otázok diváckych. Áno, a tie otázky... Dôležité je, aby obyčajní ľudia mohli klásť otázky. O to nám ide v tejto relácii, takže môžu obyčajní ľudia, ktorí sedia za obrazovkami, pred obrazovkami teda dúfam, a napadne im nejaká otázka pre iných obyčajných ľudí, tak môžu kľudne napísať na adresu lampa@joj.sk. No a teda z týchto slovných hrátok je jasné, že našimi dnešnými hostiami sú obyčajní ľudia. Sú to 4 poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí sú prvýkrát v živote poslancami a vlastne prvýkrát v živote aj v takejto vysokej politike a v týchto dňoch a týždňoch sú prvýkrát v živote aj pod obrovským tlakom, ktorý si čiastočne spôsobili sami, ale čiastočne aj im ho spôsobujú iní. No a o tom sa budeme rozprávať, ale ešte predtým... To je tak, že teraz sa hovorí, neviem, či viete, tak určite viete, teraz sa na Slovensku hovorí o tom, že možno aj vláda kvôli vám padne a možno znova sa vráti Fico a Slota. Predsedkyňa vlády povedala, že menšinovej vláde ona predsedať nebude. Padajú proste silné slova a pritom sa hovorí, že a to všetko kvôli tým obyčajným ľuďom, pričom sa prakticky nevie, kto ste. To je taká zaujímavá situácia, že v tomto štáte, ktorom každý každého pozná, vás skoro nikto nepozná, ešte túto pána Matoviča trocha, teraz posledných dní a týždňov, ale vás ostatných nepoznáme a pritom teda zdá sa, že rozhodujete o budúcnosti tejto krajiny v týchto dňoch. No tak troška to odčiňme hneď na začiatok a povedzte jednou, dvoma vetami, že kto vlastne ste. Tak, Igor Matovič. Obyčajní ľudia. Ale teraz vy osobne, nie v množnom čísle. Vy ste z Trnavy. Čo sa o vás vie? Skúsim to zreprodukovať. Vy ste z Trnavy, vydávate tam nejaké noviny, také regionálne, aj v iných regiónoch, ktoré majú veľký náklad, spolu 1 000 000 kusov, alebo aj viac možno? Trošku viac. Kde teda pravidelne sa prihovárate tým čitateľom takým stĺpčekom. Vie sa o vás, že aj vďaka tomu ste sa stali známi, možno aj vďaka tomu ste sa prekružkovali na kandidátke SAS. Vie sa o vás, že ste aj podnikateľ, vie sa o vás, že máte 2 deti, a vie sa o vás, že ste exot. A jednu manželku ešte sme Jednu manželku zatiaľ, no. Tak čo viac? Ako zatiaľ? Ja, však to bol vtip. Čo viac? Čo viac? Áno, píšem teda také stĺpčeky už asi 2 roky. Teraz bude za chvíľku 2 roky. Do našich novín. Ten impuls bol taký prozaický, ako prichádzalo výročie 40. vstupu oslobodeneckých, varšavských, či akých sa to volalo, vojsk? Spojeneckých. A teda blížil sa 21. august 2008 a ja som to vždy tak nejako intenzívne prežíval a vtedy som zároveň vyšiel nejaký prieskum Focusu alebo neviem koho. A teda tá bývalá vláda, nazvem to teda začal slušne, vtedy mala preferencie viac ako 70%, tuším 70,1% a vlastne vtedy sa to prvýkrát prehúplo cez tú 70-ku a začal som prežívať aj to tým pádom o mnoho intenzívnejšie, lebo vlastne tá koalícia mala nejakých 29,8 alebo 29,9. Šuty v tom čase nakreslil taký krásny
takú krásnu karikatúru, kde vlastne taká veľká drevená stará posteľ, obrovská pérová duchna, tam taký malinký Dzurinda tam spinkal a nad ním Radičová niečo, že dobré ránko, pán premiér. Ako vlastne chcel tým vyjadriť to, že dotedy vlastne tá opozícia úplne spala. V podstate Fico to tu valcoval so Slotom a naberali preferencie a opozícia sa vôbec nechytala. Oni nemali témy, jednoducho nemali si do čoho buchnúť, tým pádom spinkali a ja som naozaj, vo mne to vyvolávalo ako pocit ohrozenia. Mňa samého, mojich najbližších a vlastne všetkých takých normálnych ľudí na Slovensku, že keď to pôjde takto ďalej a nič voči tomu nespravím, tak bude naozaj prúser. A vtedy som sa v spojitosti s tým výročím 40. vlastne teda vstupu tých oslobodeneckých vojsk tak nejako rozhodol, že som si takú paralelu našiel, že vlastne tí Rusi k nám v tom 68. prišli, ale vlastne v tom 89. alebo 90. odišli. Že vlastne tým novembrom sme ich, vlastne tých okupantov nejako sme sa ich zbavili. Ale keď som si toto uvedomil, že vlastne hrozí, že bude mať Slota s Ficom ústavnú väčšinu a že Fico by nebodaj vládol sám, tak ako konec sveta, ako predstava úplne strašná na vysťahovanie. A teda vysťahovať som sa nechcel, tak nejak som to spojil paralelu s tými preferenciami alebo teda s tým výročím. Napísal som taký krátky, malý článoček 5x5 cm, že teda Rusi prišli a odišli. A vlastne bola to pointa o tom, že tí okupanti vlastne jedni k nám prišli a nechceli sme ich, strpeli sme ich tú chvíľu, potom odišli a v tom novembri sme si vlastne znova vybojovali nejakú slobodu. Ale vlastne v tých preferenciách som videl, že vlastne my tú slobodu strácame, ale to nie iba v tých preferenciách. Aj teda, keď som tak postupne to vnímal, že vlastne my s tými kľúčmi na námestiach sme si vybojovali slobodu, oduševnenie, ale vlastne odovzdali sme ju do rúk našim voleným zástupcom, politikom. A títo politici, ako naozaj som to tak vnímal, že to zneužívajú tú moc. No a keď ste toto videli, tak ste začali písať tie články. Mimochodom, to už ste tie noviny vydávali? To už od 97. roku. Áno. Začali ste to písať s tým, že čo? Že raz sa dostanete do parlamentu, alebo ste chceli iba pomôcť tomu, aby sa niečo zmenilo? Cítil som, že nikto nič nerobí. Ako možno teda Šúty kreslil karikatúry, možno Smečko niečo teda napísalo a kritické články, ale tá opozícia spala. Vlastne tá opozícia v prvom rade mala nejako bojovať a naozaj som videl, že novinári skorej bojovali a budili tú opozíciu a ona naozaj hlbokým zimným spánkom, hoci teda v tom čase bolo leto. No a tak som začal písať a cítil som to, že vlastne Fico s tými ľuďmi manipuluje. Že on vlastne vie, že na to vládnutie on potrebuje získať možno z 50% účasti polovičku, ani nie, takže vlastne on si nájde 20% ľudí na Slovensku, ktorí nejdú do hĺbky, ktorí nerozumia tomu, čo to je nejaký deficit HDP, čo to je 7%, čo je to 8% HDP. A vlastne toto sú čísla, ktoré im nič nehovoria a ktorí, to trošku zovšeobecňujem samozrejme. Ale väčšinový ten volič, si myslím, Ficov je človek, ktorý si neuvedomuje to, že keď minieme o 150 miliard korún v ten rok viac, tak niekde tie peniaze musíme zohnať a že ich to nezaujímalo. A on vedel, že títo ľudia sa týmto nezaoberajú a on im to ani nevysvetľoval. Ja som ani raz nepostrehol Fica, že by si sadol pred kamery a spravil tlačovku a povedal ľudia, tak tento rok bohužiaľ nebudú sa zvyšovať dôchodky, nebude vianočný dôchodok, lebo by sme si na to museli požičať a tým pádom by to naše deti a vnúčata alebo vaše deti a vnúčata museli splácať. A toto som videl, že vlastne on s tými ľuďmi manipuluje a som ich to chcel podávať vlastne v reči tie informácii takej lopatistické, aby tie informácie pochopili, aby začali vnímať realitu. No, čiže začiatkom vašej politickej kariéry je to, že ste boli pred 2 rokmi znepokojení z toho, v akom stave Slovensko je a čo ho čaká, a tak si začali písať a z toho vznikol záujem nakoniec Richarda Sulíka a tak vzniklo to, že ste na kandidátke. Tak. Ďalší. Martin Fecko. Tak, som Prešovčan, to znamená východňar. Som absolventom Vysokej školy poľnohospodárskej v Nitre a v súčasnosti teda som pracoval do 8.7.2010 ako krajský radca na Krajskom pozemkovom úrade v Prešove. Môžem povedať, že pracoval som tam v marci bude 20 rokov, takže viac menej v štátnej správe s ľuďmi a
viac menej v tom, čo som aj vyštudoval. Čo sa týka politických aktivít, nemal som takéto ambície, ale naša rodina, musím povedať, vrátiť trošku do minulosti, prežila dosť veľký, by som povedal, takýto akože šok nástupom teda 48. roku komunizmu a socializmu a vyzerá to tak, že vyzerá 100%, môj pradedo bol vyhlásený za kuláka, tým pádom za 48 hodín musel opustiť miesto Červenicu pri Sabinove a viac menej mali sme potom z toho príslušné problémy, svetia moji rodičia, strikovia a ostatní, takže viac menej sme si užili tiež za tejto éry, ktorá nastúpila. No a som si povedal, že aj moji rodičia, ktorí sú už toho času nebohí, ma učili, že stále sa musíš pozrieť každému človeku čestne do očí, aby si nemal problém ani o 5, ani 10 rokov sa hanbiť za to, čo si robil pred tými 5-10 rokmi. A stále dám za normálnych, obyčajných ľudí, ktorí nie sú horenosy, ktoré proste si vázia tento život, ruku do ohňa aj svoju hlavu, ruky a svoje schopnosti, ktoré mám. Nechcem zo seba robiť nejakého majstra sveta, ale myslím si, že ako dielčou prácou ukázať hlavne, že by tá robota, ktorá teraz nastupuje v tých poslaneckých nejakých pozíciách, aby niečo za mnou ostalo, aby som sa nemusel hambiť za to obdobie, ktoré teraz nastupuje. A myslím si, že svedomie mám iba jedno a človek, myslím, že by mal zvážiť, že to svedomie sa mu raz ohlási v tom jeho živote. A je najväčší šok, aspoň podľa mňa, pokiaľ vám to svedomie, hoci aj na smrteľnej posteli, povie, že hanbí sa za život, ktorý si bežal na tejto zemi. Takže toto si nepripúšťam a budem robiť všetko preto, aby sme to takýmto spôsobom nemuseli z toho sveta odísť takouto výčitkou. Som kresťanom katolíkom, takže takto mal som stále blízko ku KDH, ale mojou zásadou bolo, že ja nepotrebujem mať klapky, aby som vedel, kde mám svedomie, ako sa mám rozhodnúť a preto som to bral ako výzvu, že do politiky pôjdem, keď budem ako za seba, za svoje svedomie, za svoje presvedčenie, ktoré som v doterajšom živote dostal od svojich rodičov, sa byť a myslím si, že toto sa momentálne v tejto skupine obyčajných ľudí, ktorú inicioval pán Matovič, sa nejakým spôsobom etabloval na tomto svete a bolo to, by som povedal, že z dňa na deň, ale prišla, by som povedal, že možnosť, tak som si povedal, áno, ideme do toho a není problém sa vysťahovať z republiky. Mal som tiež ponuky rôzne, ale ostať tu a tu niečo urobiť, tak to už je problém a preto hovorím, že treba, aby sme sa prebrali z tej letargie, lebo tvrdím, že kopu je tu skutočne svedomitých, statočných, čestných, pracovitých, inteligentných ľudí na Slovensku a svedčí to aj, že 4% ľudí nechodí voliť. Hej. To znamená, hovorím, že týchto treba momentálne trošku povzbudiť a ešte poslednú vetu. Ja som sa tešil, keď mi niektorí povedali, že tí, čo ma poznajú, keď mi povedali, že konečne ideme za Rosťou voliť. A to bolo zadozučenie toho, že som tam do toho išiel. To znamená, malo to nejaký zmysel aspoň v tom, že niektorí tí voliči si takto povedali. No a ešte jednou vetou, to by ma celkom zaujímalo, že vy ste z Prešova? Som z Prešova. Z Prešova do Trnavy je troška ďaleko. Nemáme predsa len ešte tú diaľnicu. Jasne. Že aký bol váš prvý kontakt? Ako ste sa vôbec dostali k tomu, že ste sa stali členom obyčajných ľudí? Jasné. Takže môžeme aj to povedať, není problém. Takže vďaka mojej manželke, musím povedať, ktorú, teda som ženatý, mám manželku a 2 deti, Michala a Katku. Bývam v rodinnom dome, ktorý sme poctivo na požičku vybudovali, takže asi tak. A musím povedať, že manželka mu upozornila na články, ktoré pán Matovič písal. Igor, v našom... hovoríš mi Igor, tak som Igor. Áno, Igor. Takže vtedy si ešte bol pán Matovič. takže pán Matovič, teraz je to už Igor. Takže mám upozornené články, ktoré vychádzajú v našom tom regionálnom prese Prešovsko-Savinovsko, že píše zaujímavé veci a myšlienky, ktoré podala na papier, boli vlastne našimi myšlienkami. A preto, keď tam bola nejaká kontaktná adresa, som povedal, dobre, ja mu to zatelefonujem, zamailujem. A zrazu odozva bola taká, že príde do Prešova jeden piatok, pokiaľ chceme, môžete prísť. Samozrejme, že sme si manželku povedali, pôjdeme tam. No a
musím vám povedať ešte jedno, že prvé, čo vás napadne, a to poviem hocikomu a stále, keď idete k niekomu, ktorý chce zakladať nejaké hnutie, stranu alebo proste nejak politicky sa angažovať, tak moja prvá myšlienka bola aj s manželkou, že ako príde. Príde na limuzíne, príde s bodyguardami, príde s kým, s ochránkou, ako, hej? Príde nejaký človek, ktorý som v živote nevidel. Mali sme to v katolickom kruhu na Jarkovej ulici v Prešove, bolo to v piatok o 8:00. Ja poviem tú genézu, pretože vyzerá, že mohlo by to byť veľmi zaujímavé aj pre ďalšie, by som povedal, možno nejaké takéto iniciatívy, možno že aj iných ľudí, ktorí by sa takto mohli nakliatnúť. Prišli sme tam o 7:45, boli sme tam asi 10-11, tak debatujete ako ľudia, ktorí prvýkrát sa vidíte o všeobecných otázkach takto. Zrazu bolo asi 8-10, ten pán, ktorý mal na starosti miestnosť, hovorí, že pán Matovič ide z Košíc, takže trošku počkajme, možno, že už príde, respektíve už je tu, alebo nejak tak, že ideme do miestnosti. No hovorím, dobre, však môžeme si tam čakať. A zrazu Igor stal vedľa mňa, že to je Matovič, hej. Tak ja som pozrel a hovorím, no tak vstup medzi obyčajných ľudí teda, pán Matovič v mojich očiach má super, hej. Tak si predstavujem vstup medzi obyčajných ľudí. Na prvú otázku je, Igor, pamätáš, keď si mi dal slovo, lebo vás tam asi 12 ľudí v Prešove, tak si povedal, ja som teda povedal, mali sme si každý vyjasniť, čo si predstavíme pod obyčajnými ľuďmi, tak ja som povedal, že u mňa je obyčajný človek ten, ktorý keď príde do parlamentu a dostane úplatok miliardu, či ju vezme. Keď ju vezme, u mňa obyčajný není. Keď ju nevezme, tak môžem uvažovať, že môže byť medzi tými obyčajnými. No a ďalšiu takúto, by som povedal základnú tézu, ktorú sme si s pánom, teda s Igorom, vyjasnili na začiatku, že neboli sme doteraz politicky v žiadnej strane. To znamená, sme neboli zaviažaní žiadnymi pravidlami strany, ani kandidátmi KSČ. A toto je aj môj prípad, takže prakticky bral som to ako výzvu, ktorá prišla. A hovorím, že je to asi zhora riadené, takže proste takto malo byť, sme tu a toto. No, to bol druhý obyčajný človek. Jozef Viskupič. No, ja som Jozef Viskupič, väčšina ľudí a priateľov ma pozná pod prezývkou Jofo. Som tiež Trnavčan ako Igor. Mám manželku Romanku a syna Viliama. Vyštudoval som massmediálnu komunikáciu. A s tým, že som sa zaoberal aj počas štúdia vlastne kultúrou a vecami, ktoré sa dotýkajú médií. Jednak ma ten svet fascinuje a jednak veľa čítam o tých veciach. Zároveň som robil projekt v Trnave taký kultúrny od svojich asi 20 rokov pod názvom vlastne Archa, kde som tvoril nejaký taký priestor pre všetky možné druhy a alternatívy vyjadrenia kultúrnych, dramaturgických celkov, divadla, improlík, koncertov a podobne. Čo by som povedal k tomuto príbehu obyčajných ľudí v rámci predvolebnej kampane. Som mal troška iný osud ako Maťo, keďže to priznávam, ja som Igorov bratranec. Igor vždycky príde za mňou s nejakým takým projektom. Takisto som bol pri vzniku vlastne tej firmy, ktorú ste spomínali predtým, kde vlastne uverejňoval Igor tie články. Takže toto je veľký projekt. Tak vidím to a čítam to tak, že chcem mať okolo seba ľudí, na ktorých sa spoľahne v prvom momente. A v druhom momente chystáme sa na nejakú takú dráhu a chystali sme sa, že bude veľa práce. Ja to tak aj vnímam vlastne, že ja podnikám. Myslím si, že nechcem nejak závádzať, ale je to 13-14 rokov, takže som naučený na nejaké 12-16 hodinové pracovné dni. Súčasná situácia je možno
že už sú až 72-hodinové, sem tam, hlavne posledné obdobie, takže žiadne prázdniny sa nekonajú. No, v rámci tej predvolebnej kampáne v podstate bolo niekoľko kanálov, ktorý sme, ten hlavný ste opísali. Zároveň teda, čo si takisto tradičné strany, okrem strany SAS, niekde nevšimli. Tak tu existujú kanály, keďže aj moja diplomovka sa volá, že Multikultúra informačná diaľnica, ja ten internet vnímam dlho. To pre mňa jedno z najprogresívnejších médií z hľadiska tej interaktivity. Takže tam bol takisto jeden kanál, proste zúčastňovať sa diskusí a pod vlastným menom. Ono sa to môže zdať zanedbateľné oproti tomu printovému výstupu. No a každopádne išlo o to presvedčiť tú myšlienku toho, z môjho pohľadu to bol nejaký boj proti konvenciám, aj troška občiansky aktivizmus a teda hlavne nádej, že to pôjde. Ak sa teda niekto zatne a chce to ukázať aj možno tomu najmocnejšiemu, tá retorika bola o tom, že vadila nám proste tá situácia. Môj osobný zlom, alebo taká tá povestná posledná kvapka bola, nazvem to tak, že PPP projekty. Proste to už som ani ja neuniesol, že mám teda, v tom čase sa mi narodil syn, a keď som vyrátal, že keď bude zhruba v mojom veku, tak by niekde končilo splácanie tam toho projektu a to by som si asi nechcel zobrať. Neviem, či tie ostatné, proste ja tú politickú scénu sledujem, mám tam svoje vzory a podobne. Toto bola nejaká taká tá primárna príčina zúčastniť sa toho a bral som to ako výzvu. V životopise som uvádzal dosť často ako projektový manažer a toto je výzva v zmysle teda veľkého projektu a jej výšku vnímam a myslím si, že zachovať sa v konkrétnych situáciách, ktoré naznačoval aj Matej, alebo teda hovoril o nich aj hlbšie, je jedna časť a druhá je, keďže sme vyzbrojení zákonodárnou iniciatívou, tak myslím si, že tam naplánovať a urobiť vlastne čo najviac roboty je výzva pre to štvoročné obdobie. No a poslednou je Erika Jurinová. Tu prezradím, že podobne ako ona aj Martin Fecko sú prvýkrát v televízii, dobre hovorím? Tak a hovorili mi, že určite budú mať trému a tak vôbec ste nemali trému. A že Erika hovorila, že ona bude hovoriť jednu vetu a že potom asi odpadne, tak myslím, že neodpadne. Ja vám pomôžem, nebojte sa. No, tak úplne krátko. Vy ste odkiaľ? Z Oravy, z Nižnej. Z Oravy a čo ste tam robili? Posledných 7 rokov som trávila v Igrovej firme ako jeho zamestnanec. V Oravsku. V tých novinách, že? Mala som na starosti v podstate chod kancelárie, alebo celé noviny dokopy. Vedúca redakcie. Oh. Nechci sa pochváliť. Ako ste sa k tomu dostali? Jednoducho prihlásila som sa na konkurs. Dovtedy ste boli... Na materskej. Mala som 2 obdobia. Po škole, po vysokej škole som vlastne rok učila na odbornej škole. Potom bolo 5 rokov materskej, potom som opäť na chvíľočku prerušila na rok, učila som a potom znova pokračovala materská a potom som už išla na konkurs. Máte pedagogickú školu? Nie, strojná textilná Liberec, no iba to doplnkové pedagogické štúdium. No a teda prihlásili ste sa do tej redakcie kvôli čomu? Hľadala som si prácu, úplne. Chcela som pracovať, hej. Som si vravila, že zhruba po tých 8 rokoch materskej už asi by som sa mohla uplatniť aj niekde v priestore. No a tam ste robili koľko rokov v tých novinách? 7 od 2003. 7 rokov a kedy prišla takáto pomerne šialená ponuka, že poď s nami do politiky? No, na začiatku tohto roka. Začiatku tohto roka. A pamätáte si to? No samozrejme. Ako to prebehlo? No bolo to také lámanie, by som povedala. Hej, že tým, že vlastne s tými článkami som žila stále, tým, že sa nám objavovali, ešte keď začal písať. Povedz.
keď začal písať prvý článok, Igor, to si nemal. Druhý asi. Druhý? Že to je silné, že to sa mi nepáči, ty takto nerozprávaš, že prečo takto články píšeš, prečo takto ostro, proste tie slova používaš také nepekné. A že to sa mi len zdá. No, ale tak... usmernila ma. Už som potom tak trošičku jemnejšie. Už som trošku vážil slova. Kedy tedy? Hej, sem tam, ale tak, hej, by som povedala, že postupne sa aj ten jeho prejav trošku vyvíjal. Kultivoval, no. Áno, hej, že bol stále príliš tvrdý, ale možno trošku kultivovanejší. No, som išiel na to rafinovanejšie. No, počkajte, a potom? No, takže ako tam som videla, ináč dovtedy som sa s politikou stretala tak, že doma správy, noviny, to bolo všetko, nikdy som nemala ambíciu to božne verejne sa nejako prezentovať. Ale zase na druhej strane možno práca vo firme tiež má čosi do seba. Postretala som more ľudí, spoznala som more ľudí a vlastne aj oni mi tlmočili určité politické názory, dalo by sa povedať. No a v podstate niekedy na začiatku roka Igor skúsil. Najprv som nechápala, prečo si ma vybral, prečo práve mňa. Potom možno trošku, neviem, či som pochopila, alebo čo to bolo, ale... Lámal som ju dlho. Keď sme sa s manželom o tom rozprávali, v podstate mi to on tak jednoducho povedal, že veď možno, že keď sa tak snaží, že môže naozaj si človek, ktorému dôveruje, že aj keď teda o tom veľa nevieš, hej, ale môže naozaj tá dôvera je teraz dôležitá. Tak asi to je celý príbeh. No, jedno veto, prečo ste si ju vybrali? Som možno povedal, že prečo aj všetkých troch. Nie, nemáme na to čas. Jedno veto. Poviem o všetkých troch, preto, lebo som si uvedomoval, že tie voľby, keď sa budeme snažiť, tak máme šancu zvrátiť ten smer, ktorým sme dotedy fungovali. A že keď tie voľby dopadnú, alebo teda, že keď to zvrátime, tak to zvrátime veľmi, veľmi tesne. A ja som aj v letákoch, ako možno 10 sme ich napísať taký ako predvolebný do schránok. A asi v 3 alebo v 4 som odpovedal vlastne na otázky, ľudí, čo mi písali. A oni sa pýtali vlastne, a čo vy 4 vlastne v tom parlamente môžete? A ja som odpisoval, voľby môžu dopadnúť veľmi, veľmi tesne a my 4 môžeme byť akurát jazyček na váhach. A to som si uvedomoval vlastne tú zodpovednosť, že keď by sme sa naozaj stali tým jazyčkom na váhach, tak to nemôžu byť ľudia, ktorých naozaj prvý milión zlomí. Ani stý, ani tisíci. Tak som si snažil sa vybrať ľudí, ktorým maximálne dôverujem. Preto som siahol aj po človeku, ktorý je z rodiny a netajil som to, vlastne po bratrancovi, po Jojovi, po Erike, ktorú som si vlastne teda dlhodobo poznal vo firme. A taká malá neznáma bol Martin. Jeho som vlastne poznal veľmi, veľmi málo, ale dá sa povedať, že to bol taký moment toho stretnutia, že sme mali v tom Prešove, čo on popisoval, že keď sme sa bavili a on keď sa rozbehol a začal hovoriť o tom, jak sme sa bavili o politike, o tom, ako by vlastne politici mali byť čistí, ako by nemali zneužívať vlastne tú moc a o nejakom tom naozaj takom skutočnom boji proti tej korupcii. Ja som to videl na ňom, že on to úplne prežíval a vlastne môžem, dúfam, povedať, ako on mal normálne také zaslzené oči. Ako som videl, tá úprimnosť úplne z neho tak sávala. A veľmi potom mi rezonovalo, aj keď som odišiel z toho Prešova, aj keď som si potom, keď som mal doma už iba možno menoslov a nejaké telefóny na tých ľudí, tak akože vedel som, že aha, Martin Fecko, to je ten človek, ktorý taký bol oduševnený, ktorý všetko do toho dával. No. Takže to je taká malá neznáma, ale vlastne veľakrát som v živote dal na prvý dojem a skoro nikdy som sa nesklamal, takže... No, teraz som vám daroval pol hodinu, ale to naozaj zámerne, aby ľudia vôbec vedeli, kto ste, lebo hovorí sa, že obyčajní ľudia nikto nevie, kto ste. Tak snáď ste troška poodhalili z toho, kto ste, no a teraz troška nepríjemnejšia časť. Doteraz všetko, čo ste povedali, bolo samé pozitívne veci. Až by človek skoro až zaplakal. No, ale teraz je takáto situácia a skúsim vám teraz povedať taký bežný pocit. Bežný pocit. Nejakí 4 ľudia, o ktorých ani nevieme, kto sú, boli na nejakej 150. mieste a 147. mieste kandidátky, tu idú urobiť to, že my sme sa tu 4 roky trápili s vládou, ktorú sme nemali radi. Teraz hovorím o voličoch dnešnej koalície.
ktorú sme nielenže nemali radi, ale ktorá naozaj škodila Slovensku, zadlžila nás, bol tu Slota, boli tu všelijaké veci, Hedviga Malinová, neviem čo. Nakoniec sa to skoro zázrakom podarilo. Tak trochu aj kvôli tým hlasom, kvôli tým článkom, kvôli tým novinám. A teraz, kvôli nejakým požiadavkám, blbostiam, oni idú tú vládu položiť. Tí, ktorí tu takto pekne hovoria, že sme proti zlu, proti rozkrádaniu, ani miliardu by som nezobral a proste tak oni teraz odídu z tej koalície a tú krehkú vec, ktorá sa skoro zázrakom podarila po 4 rokoch, za mesiac zničia. No, uvedomujete si tento pocit mnohých ľudí? To som chcel povedať. Uvedomujete, hej? Áno? Uvedomujeme si tento pocit. Je to pocit tých mnohých ľudí, ale ten náš to určite nie je, keď môžem hovoriť za všetkých 4. Ako my nejdeme odísť z koalície. Je to zodpovednosť. No? Ako my sa naďalej cítime, aj nech by sa stalo čokoľvek. Ako my budeme tí poslední, ktorí z tej koalície odídu. No, teraz ale počkať. Čo vy rozumiete pod tým, že neodchádzate z koalície? No, že budeme naďalej podporovať túto vládu, že budeme podporovať programové vyhlásenie vlády a rešpektujeme názor ľudí, ktorí väčšinovo demokraticky vyjadrili v týchto voľbách. Tí ľudia sa rozhodli, že vlastne túžia potom, aby na 4 roky tu bola zmena a tento názor zdieľame takisto my, však vlastne to bola podstata aj tých mojich článkov všetkých. Tak to bolo do Fica, čo sa len dalo. Do Slotu, čo sa len dalo. Jednoducho, len aby tí ľudia otvorili oči. Čiže vy hovoríte, že vy celé 4 roky túto vládu nepoložíte. Hej? To hovoríte vy. To hovoríme To hovoríte všetci 4? Hovoríme všetci 4, áno. Všetci 4? Áno. Všetci 4? Všetci 4. No počkajte, ale to je také ľahké toto povedať. To je zatiaľ ešte ľahké. Ale vláda sa nemusí položiť len tak, že raz proste Fico navrhne, alebo Slota, alebo hoci kto z opozície navrhne hlasovanie o dôvere vláde a teraz sa nejakí 4 pridajú, napríklad vy. Tak vtedy by sa vláda položila priamo, že je odvolaný predseda vlády. Alebo tak. Ale vláda sa dá položiť aj inými spôsobmi. Napríklad tak, že vy ste ohlasili, že možno, k tomu sa ale dostaneme, že možno odídete z klubu SAS a budete tzv. Nezávislí poslanci. No ale vláda sa dá položiť aj tak, že tí nezávislí, či to budete vy alebo niekto iný, budú stále znova podmieňovať podporu nejakého vládneho zákona, dôležitého, podporou niečoho svojho. Hovorí sa tomu tak trocha, že vydiera, nie? Že povedzme, že vláda bude mať, ja neviem, rozpočet, štátny rozpočet, čo je veľmi dôležitý zákon na rok, pred koncom roka, a tí nejakí nezávislí povedia, že ale tak to bývalo v minulosti, najprv postavte cestu k nám domov v našej dedine. Vtedy podporím vládu, teda rozpočet. Alebo v našej škole urobte telocvičňu. Alebo, ja neviem, takto sa nedá dobre vládnuť. Vláda, ktorá by bola závislá na takýchto 4, ktorí by stále niečo chceli, takýchto 4, ktorí by takéto veci mali, tak ona je vlastne neustále vydieraná a vlastne nevládne, lebo závisí od ich ľubovôle. No, čiže a to je už ale troška ťažšia otázka, že na jednej strane nepoložíte vládu, to ste tu všetci 4 povedali v zmysle hlasovania, ale ako vlastne vy budete podporovať vládne návrhy, keď nebudete súčasťou, povedzme, k tomu sa ešte dostaneme, keby ste neboli súčasťou klubu SAS. Ako budete podporovať vládne návrhy? Normálne, ako prirodzene, však predpokladám v tom programovom vyhlásení vlády, aj keď sa tam tie naše body slúbené nedostali, je tam možno 300 rozličných záväzkov, ktoré sa vlastne vláda zaväzuje spraviť. Takže to bude toľko roboty, toľko v podstate teda vládnych návrhov, zákonov. A tie zákony logicky budú v súlade s tým programovým vyhlásením vlády. Tá vláda si v podstate dala sama sebe domácu úlohu na 4 roky. A to, čo bude robiť, tak bude robiť v súlade s tým programovým vyhlásením vlády. Áno, ale vy tie vládne návrhy zákonov, to sa vás teraz rovno opýtam, nebudete podmieňovať podporou svojich iných zákonov? Prečo by sme... To, čo bude to v súlade... sa pýtam. Ale keď ako poviete, raz podľa mňa manželke vyjadríte vernosť, teraz by som paralelne povedal k tomu, teda, že keď raz budeme hlasovať za programové vyhlásenie vlády, tak potom si už nemusíte tú vernosť naďalej nejako utvrdzovať, alebo teda už príjmete všetko, čo s tým manželstvom vlastne prichádza. A raz ste si tú vernosť vyslovili a teda už potom aj tie dielčie veci, ktoré s tým manželstvom prichádzajú,
aj problémy, aj deti, aj neviem čo, jednoducho už to s tým súvisí. Takisto vlastne aj tie návrhy, ktoré pôjdu do parlamentu vládne, ktoré budú v súlade s programovým vyhlásením vlády, je logicky, že podporíme. Lebo bez keď raz... podmienok. Logicky, že keď si budeme dávať podmienky k vládnemu programu, alebo tak programom vyhlásení vlády, prečo by sme stávali podmienky k zákonom, ktoré sú v súlade s tým programovým vyhlásením vlády? Dobre, tak vám to ešte sťažím. Tak predstavte si, že vláda bude proste taká, tá koalícia bude taká, že vám to neodpustí, ten váš prípadný odchod z klubu. A vy budete mať všelijaké návrhy, svoje, mimo programové vyhlásenia, a ani jeden vám neprejde. Proste koalícia nebude za ne hlasovať. Napriek tomu budete 4 roky hlasovať za všetky vládne návrhy zákonov, ktoré budú v súlade s programovým vyhlásením vlády? Ja si myslím, že v neviem, ako... My sme teraz na také pôde, ako keby bolo jasné, že kde si vystupujeme. Veď k tomu sa ale dostaneme. K tomu sa dostaneme hneď teraz. Ale nechcem špekulovať na pôde, takže ešte my sa tou myšlienkou nezávislosti do tejto hĺbky, ktorú kladiete. V podstate sú tu dve cesty, neviem, ja ich poznám aj, že všetci tie prípady, ktoré sa snažia ako byť ten výkričník nad tým, že tí nezávislí poslanci, to nikdy nebolo nič dobré. No. Neviem, či teraz priestor, lebo sme v nejakom rokovaní zrovna na túto tému, že či by sme to vedeli dopodrobna rozobrať, lebo samozrejme ako na úvahy, hej, ale sme vonku v médiách a traumatizovať spoločnosť tým spôsobom dopredu. Viete čo, táto spoločnosť je veľmi už taká traumatizovaná, že sa nemusíte báť, že povedať hocičo teraz. Čiže ešte raz a potom si dáme, totiž to teraz za chvíľku si dáme jednu krátku reklamnú prestávku a hneď potom sa dostaneme k tejto základnej otázke, že či vôbec odchádzate z toho SAS klubu. Ale teda ešte predtým naozaj, že sa vrátim k tej otázke, že ste natoľko nevzťahovační a neješitní a viete sa natoľko odosobniť, že aj keby vám vaše zákony neprechádzali, vy tú vládu, respektíve zákony, ktoré sú v súlade s programovým vyhlásením, budete podporovať, lebo to je v skutočnosti otázka ľudí, voličov teraz, že či z ješitnosti, alebo z urazenosti, alebo aj z pocitu, spravodlivého pocitu, že podrazili nás, tú vládu nepodrazíte vy. Tak to ma teraz ako napadla, keď som ako vlastne to, čo ste sa predtým pýtali, nikdy som na tým nerozmýšľal, lebo sme sa možno ani tak nejako nebavili o tom v našom kruhu. A mňa napadol napríklad taký záväzok, teraz neviem, či vlastne sa dostal do programu vyhlásenia vlády, teda snaha zrušiť protizákon proti dvojakému občianstvu. Je to v programu vyhlásenia vlády? Je to taký záväzok, hej? Je tam taký záväzok? Napríklad osobne ja s týmto osobne ja za seba hovorím, že mal by som s tým problém. Bral som to možno skôr doteraz tak, že vlastne to programové vyhlásenie vlády je niečo, že teda áno, ideme týmto smerom. Jednoducho dáme dôveru tejto vláde, že nám teda bude rozumne vládnuť, ale myslím si, že stále by tam mal byť priestor na naplnenie toho, čo vlastne ústava dáva poslancovi. Že vlastne mal by naďalej hlasovať podľa toho svedomia a vedomia. To je to umenie, no. Že nemal by sa stať naozaj iba nejakým tým hlasovacím panáčikom alebo nejakou to cvičenou opičkou. A napríklad v tomto prípade, ak by takýto zákon bol predložený do parlamentu, že by sa upraví, vláda chcela... že sa to upraví, nie že sa to zruší všetko, ale že sa to nejako upraví. Ak by sa to upravilo, ale teda, no, ako viem, že tam by som hlasoval podľa toho svedomia. Že ak by teda niekto prišiel s návrhom, teda, že zrušíme ten protizákon, za ktorý v podstate ľudia alebo tá strany z tejto koalície predtým hlasovali, ja by som za to zrušenie nebol, lebo teda myslím si, môj osobný názor, že ak niekto sa na Slovensku silou, mocou necíti doma a vlastne cíti sa občanom druhého štátu napriek tomu, že tam nebýva, tak si myslím, OK, nech si teda to maďarské občianstvo zoberie, ale v tom prípade nevidím dôvod, aby my sme sa tvárili, teda, že je náš občan, keď on sa tu vlastne necíti občanom. To by bolo na ďalšiu dlhú diskusiu, ale to teraz hovoríte ako jednotlivosť, alebo ako pravidlo, lebo to je to dôležité, že sa pýtam na pravidlo, ktoré by platilo nasledujúce 4 roky. Pochopil som to, že či by sme vlastne my nevracali vláde to, že teda oni sa voči nám správajú zle a my by sme teraz ako náschval strúcu ješitne, ako v podstate teraz sa koalícia voči nám postavila ješitne, takže my by sme to teraz vracali, dávali nejako vyžrať. Tak toto, myslím si, za všetkých 4 môžem povedať, že určite nie. Ako vždy sme si hovorili, že keď budeme hlasovať, budeme vždy hlasovať naozaj podľa vedomia, svedomia a
ten program bude dobrý. Ten program bude 10 razy lepší, ako tu dokázal vypotiť Fico. Takže a tým pádom si myslím, že absolútna väčšina tých návrhov, ktoré tam budú naozaj v súlade aj s našim vedomím a svedomím. My chceme, aby to Slovensko sa dostalo dopredu. Možno za seba tiež poviem názor, že očakával som od toho programu, že bude razantnejší, že bude si dávať väčšie nejaké ciele, že naozaj sme v katastrofálnej situácii ekonomickej a mám pocit, aký by tá vláda trochu nemala odvahu. A myslím si teda, že bude veľmi málo vecí, na ktoré budeme mať nejaký iný názor. Ale možno sa to navonok bude zdať, že teda hlasujeme s mašinériou, alebo teda osobne ja, že hlasujem s mašinériou nejakou druhou, a teda jak tá cvičená opička, ale v mojom prípade to bude vždy naozaj to vedomie, svedomie. Dobre, no ja mám takú informáciu z dneška, ktorá je dosť prekvapujúca vzhľadom k tomu, čo si väčšina ľudí o vás myslí, že čo idete teraz urobiť. Ale ja ju vyslovím a vy sa k nej vyjadrite hneď po tom, čo teraz si dáme pár reklám. Reklama skončila, sme tu naspäť v štúdiu uprostred obyčajných ľudí. Doteraz to bolo tak, že vždy my s Pištom sme boli za obyčajných ľudí a mali sme tu ľudí neobyčajných. Teraz je to takisto vlastne, áno. No, v prvom rade pre teba správa, Števo, že Slovan vyhral v Belehrade. To sa dalo čakať. To sa dalo čakať asi. Ja som to nečakal teda, ale vyhral 2-1. Červená Zväzda Belehrad. Ďalej informácia pre vás všetkých, že keď ste hovorili o tom, že voliči Smeru nerozumejú, myslím, že to ste vy, Igor, hovorili, že voliči Smeru nerozumejú, čo je to HDP deficit a tak ďalej, tak to tak nie je. Minimálne jeden, ktorý... Minimálne jeden hovorí, že tomu rozumie a určite aj ďalší tomu rozumejú. A že to teda to nie je tak. Naopak spochybňuje, či voliči SDKU rozumejú týmto veciam. No ale tak to sa asi nedá úplne zistiť. Niektorí určite áno, niektorí nie. No a teraz ja by som dal len naozaj 2 alebo možno 3 otázky. Jedna, skúsim to dať vždy len jednému z vás, a len ten skúste stručne odpovedať. Tak začnem tuto od človeka, z jediného z vás, ktorým si tykám, už asi hodinu, Jofo, že koľko stála kampaň, predvolebná kampaň obyčajných ľudí? No, ale to je otázka na Igora. To je otázka na Igora? Koľko stála? Dobre. Asi 1,5 milióna. Asi euro? Asi korún. Korún? Asi 1,5 milióna korún. Dobre. Tak v zápätí tu mám ďalšiu otázku. Jeden z divákov píše: konštatovanie Igora Matoviča o jazyčku na váhach znelo nie ako pocit záväzku, ale ako pocit moci. Ako keby si to užívali. Užívate si to? Tak to by si ty mohol Jofo povedať. Užívaš si to? Ja to beriem tak, že je to strašná zodpovednosť. Neužívam si to vôbec. To sa nedá užívať. To sa nedá užívať. Že... Hovorím naozaj, že hovorí pravdu. Áno? Konkrétne. Veľa diskusí, veľa rozhovorov. Ale... Široká báza nejakého feedbacku na to, ako ľudia vnímajú túto situáciu. Veľmi som nešťastný z výstupov komentátorov v zmysle podsúvania akéhosi vydierania, keď my jednoznačne len deklarujeme, odkiaľ kam prídeme. Proste koalícia má 79 poslancov, nech sa stane čokoľvek, proste je to tak. No a teraz kľúčová otázka, ktorá sa tu objavila, Adam, v každom treťom maili, povedzme, to bola tá, že pán Matovič, ako vám máme po tej afére s 20 miliónovým úplatkom, ktorý najprv ste tvrdili, že ste ho dostali, potom, že nie, potom to bol vtip. Teraz najprv ste hovorili, že vystupujete, nevystupujete a tak ďalej. Ako vás máme brať vážne? Začnem, 2 veci sú to vlastne, teda tá prvá aféra. Ale hlavne tam ide o tú kauzu, ktorej sme sa tu nedotkli zatiaľ, o tom úplatku údajnom, teda ponuke, že teda prejdete na druhú stranu, tak 20 miliónov. Ako vám človek má teraz vôbec veriť? Že či toto nie je ďalšia taká hra? Ako vtipy by sa nemali brať vážne. Ja som ten vtip zobral vážne a následne mi teda bolo vysvetlené, že je to vtip.
s tým, že mi to pripadalo potom následne, ak politici do mňa všetci možní tlačili, že to treba dať trestné oznámenie, to nebol vtip. A veľmi vysoko postavení politici. A ja im hovorím, ale bol to vtip. A oni, to nebolo vtip, to treba dať trestné oznámenie. A vtedy som ako začínal rozmýšľať nad tým, ale nevedel som, čo teraz ako zažívam, že či vlastne tí ľudia silou mocou nechcú robiť z vtipu nevtip a chcú iba vyvolať teda nejakú aféru a teda už vlastne možno tým podaním toho trestného oznámenia už sa vrhne nejaké zlé svetlo na niekoho a potom bude prebiehať trestné stíhanie a keď vlastne sa to vyšetrí, tak už ľudia aj zabudnú na to, že sa to vlastne odložilo, lebo nakoniec bol to vtip. Takže to je možno k tomu vtipu prvému a tak k tomu druhému vtipu, tomu včerajšiemu, že teda povedal som, že odchádzame a potom som povedal, že neodchádzame, tak to bolo veľmi prozaické. Volal som s redaktorkou asi možno 10-15 minút, dala mi možno 15 otázok a v podstate takej hypotetickej rovine sa bavili o tom teda, že ak by sme teda vlastne odišli, teda čo by sme teda ako vlastne nejakým štýlom fungovali a na konci vlastne mi ešte dávala takú otázku, že a kedy to vlastne oficiálne potvrdíte, teda, že teda či vystupujeme alebo nevystupujeme. A ja som povedal, že ak vystúpime, tak ešte pred nasledujúcou schôdzou Národnej rady. Ale redaktorka túto otázku a túto moju odpoveď tam nedala. Neviem prečo. Asi to nepasovalo do toho kontextu, že vlastne keď si vytrhla z kontextu tie otázky, ktoré uverejnila, tak mohla tým vyvolať vlastne to, čo vyvolala a teda vlastne to, čo to dokreslovalo, alebo ten skutočný obsah toho rozhovoru, kde som hovoril teda, že vlastne stále je to v tej rovine úvah, tak to tam jednoducho odrezala. Tým pádom sa hovorilo o tom, že tam bol problém v komunikácii. Sa to tak hodnotilo. Osobne dotklo, teda, jak to napísala presne? Ty si to pamätáš možno, ja si mi to hovoril. Nezvládol komunikáciu. Že som mi volal, že som nezvládol komunikáciu. Ak môžem, tak ja Jojo bol vedľa mňa v aute, tak ako nech povie, čo som vlastne jej volal späť a kedy som jej volal späť. Ako tam nastal nejaký dvojminútový a teda aká taká pauza. Keď som dokončil vlastne ten rozhovor s ňou, tak som povedal, že ak odídeme, tak teda pred tou schôdzou Národnej rady. Potom 2 minúty vlastne sme skončili rozhovor a potom sme sa niečo bavili v aute. Sme sa bavili v aute a teraz, že ten základný message by mohol byť teda ten, že teda vládna koalícia má 79 poslancov stále. Igor zdvihol mobil aj zavolal ako kvázi, ten rozhovor prebiehal dosť také uvoľnenej atmosfére. My sme šli autom, no, teda ja som šoferoval a počúval som ten rozhovor. Aj keď sme teda upozornili, že veľmi nestíhame, ale tak ako netvárime sa na novinárov, že... Lebo ona sa tam skočím do reči, že ona sa tam opýtala otázku, že teda vládna koalícia bude mať 75 poslancov. Ja som vlastne k tomu odpovedal v tom duchu, že bude mať 75 poslancov, ako teda, ktorí budú závislí vlastne na politických stranách a plus bude mať nejako 4 poslancov, ktorí budú závislí na svojom svedomí a vedomí, ale nezvýraznil som tam to, že vlastne koalícia bude mať 79 poslancov. Som to vlastne tak nejako nezduploval. Ale to nebolo tak jednoznačné. Tak potom vlastne mi hovorí, že toto si mal, akože takto si to mal povedať, akože naozaj, že my tým ľuďom nemôžeme vyslať signál, že teraz naozaj tá koalícia sa v tom prípade, ak my by sme odišli, tak sa rozpadla alebo niečo také. Tak mi vlastne tak prehovoril do duše, tak na základe toho ja som jej vlastne zavolal a povedal som, že chcel by som tam opraviť, že nech tam nepíše, že vládna koalícia bude mať 75 poslancov, ale nech tam napíše, že bude mať 79 poslancov. Doplniť. A to som chcel vlastne ako doplniť tam, alebo zmeniť. No a ani toto tam nedoplnila a ani vlastne tú podstatnú vetu a otázku tam neuverejnila. No a vytrhla z kontextu v podstate niečo a bomba. A už to bolo. Ak môžem k tomu tam, ako to, že neviem, to už sa tak ako o nálepkách trocha je to a ten... Ako hovoríme napríklad, že Erika s Maťom sú tu prvýkrát a proste to priznávame a nejdeme sa desi hrať na niečo iné, no tak to bolo o tom, že ešte tá atmosféra toho rozhovoru bola fakt taká pracovná, uvoľnená a označenie za nezvládnutie komunikácie s novinárom a to doplnenie, ako keď zavolám vlastne späť, že chcel by som doplniť zhruba toto, alebo aby to bolo také jasné upresniť, tak ako ja to dávam na posúdenie, myslím, že potom v Hospodárskych novinách sme teda dohodli sme sa s nimi, že je celý prepis toho rozhovoru aj
aj ten vynechaný a myslím, tak sme to nechali nech to posúdia ľudia proste, že či to teda bolo nezvládnutie, alebo nebolo. My sme boli určite z toho včera nešťastní, to bolo, ako to sa nás zesypalo, ako robili sme rozhovor, ako sme sedeli vedľa seba, z Nového času redaktorka oproti nám, fotograf a teda vlastne jej šéf, niečo, a tak sme sa v pohodkový, parádny rozhovor a ja potichu telefónne, ak potom Jojo došiel, že volá Krajcer, teda, že sme vystúpili z Osasky. A hovorím, že tak ako tomu povie, že sme nevystúpili, akože ja som tak odbil, ako teda však, teda dobré, robil som tam ďalej ten rozhovor. No a potom vlastne ten rozhovor skončil, ja si pozriem na mobil, tam nejakých 80 neprijatých hovorov, potom Jojo hovorí, že ale to bolo vážne, že tam ako volali z vlády, teda sme vystúpili z Osasky, z toho Popráska. To, čo sme vlastne, ale čo si telefonoval, tak ako ona to takto nejako uverejnila, tak potom sme odtiaľ rýchlo utekali vlastne do Hospodárskych novín. Tam som si vlastne vypočul celý rozhovor, však teda túto časť ste tam nedali. Ako prečo tam nedáte tú podstatnú časť, vám to nepasovalo? Tak ako... A to je na margo tej traumatizácie, že je, no tak vzniklo to z ničoho. No, nás to zasypalo, ako teraz ja vidím, hovorím, ako 80 neprijatých hovorí, ja som zvyknutý, ako domy volá, tak mu zdvihnem a treba ten novinári ako v pohode odpovedám a odrazu teraz čo? Jak im dám 80 vedieť, že teraz to není pravda, alebo jak? Tak potom nám poradili, tak treba zvolať nejaký briefing, v živote sme to nerobili, tak rýchlo sme do agentúry nahlásili, za chvíľku bol briefing pred Národnou radou či v Národnej rade a už dobre, no, čo tam bolo. No a z toho plyne také poučenie aj z toho vtipu, alebo nevtipu, o tom úplatku ponúkanom aj z tohto rozhovoru, že už nie ste iba prispievateľia do nejakých novín, už ste 4 poslanci, ktorí sú navyše úplne dôležití z hľadiska počtu. Čiže musíte dávať strašný pozor na každé slovíčko. Ináč to vám hovorím, že na každé slovíčko dávate pozor, najmä keď hovoríte s novinármi. Ja s tým mám problém, priznám sa. No, ale to je problém. Ja viem. Čiže dávajte si pozor. No, a teraz k tej druhej časti, ktorá je úplne najdôležitejšia. Sami to hovoríte, že vzniklo veľké halo z toho, že sa objavilo, že odchádzate z klubu SAS, z poslaneckého klubu, kde ste boli zvolení. No, teraz tá informácia, ktorú ja mám z dneška, je táto, že teda poviem iba, aby som to úplne skrátil, lebo všetko je už veľakrát povedané. Tá úvaha vznikla z toho, že z vašich unikátnych bodov, tých navrhovaných bodov, do programového vyhlásenia sa podľa vás nedostalo nič. Dostali sa tam body, ktoré ale mali aj iné strany, čiže z tých vašich vlastných sa tam nedostalo nič. A z toho ste nespokojní, sklamaní, cítite sa podrazení a tak, to iba hovorím, čo všetko ste povedali. A z toho vznikla tá úvaha, že a keď sa tam teda naozaj nič nedostane ani v budúcnosti, tak vlastne čo, vy tam budete iba natlačenie tlačítok, tak nie, tak to potom možno odídete z klubu SAS. Zatiaľ takto. No a tá moja dnešná informácia je táto. Mne sa zdalo ešte dnes, že to už je skoro hotová vec, lebo v tom programovom vyhlásení, o ktorom sa rokovalo v pondelok, tam nič také nie je, nič to sa tam nedostalo, tak ja už som tiež si myslel, že to už je len otázka času, kedy odídete. Keďže tie body sú nepriechodné. Z nejakých pre mňa nepochopiteľných dôvodov. Tak tá informácia dnes je tá, že to nie je celkom tak. Ja som hovoril aj s predsedom parlamentu a s predsedom SAS Rišom Sulíkom, aj s ďalšími vysokými politikmi a to, čo ja o tom viem, je, že stále je tu šanca, aby tie body, niektoré z nich, pre vás dôležité, sa dostali buď do programového vyhlásenia, alebo keď nie, tak proste dostanete nejakú garanciu, že budú prijaté v priebehu 4 rokov. Ak by sa takéto stalo, že dôležité body z vašich bodov vám dá Rišo Sulík a ďalší garanciu, a to zase ja ho tak poznám, že on keby vám takú garanciu dal, že asi by preto niečo urobil, si myslím. Mne tiež garanciu dal a neurobil. Dobre, tak keby ste dostali aj od neho... Ale myslím si, že druhýkrát už by urobil. No dobre, keby ste dostali od neho a ďalších vysokých vrátane predsedničky vlády niečo také... Aj od nej som To dostal. vaše, jasné, ale ja sa teraz pýtam... A druhýkrát už by urobila? Počkajte teraz. Musíte dávať na každé slovo pozor, čo teraz hovoríte. Pardon. V tom prípade by ste v klube SAS zostali? Ja to počujem túto informáciu prvýkrát, že vlastne by koalícia mala čo len snahu v podstate tam dostať... Skúste mi uveriť, že je pravdivá. Čo je len jeden bod. No? Ako... Mne to prípada ako sen, pri tom, ako teda sme to teraz videli, ako sa k nám správali, teda, že vlastne
jednoducho a priori nie. Ani jeden bod, ani jediný. Pre mňa to úplne nová informácia, mám s nej ako osobne dobrý pocit, ale neviem, asi by sme sa teda vlastne my 4 museli dohodnúť na tom, čo, ale v podstate bolo by to, ako tak poviem, na prvé počutie to je veľmi dobrá správa. Ak by teda týmto smerom sme sa vydali, a vlastne koalícia by si uvedomila, alebo teda aj teda možno vypočula konečne možno Richarda Sulíka, že teda asi teda on možno ich presvedčil v tom, že teda naozaj ten sľub nám dal, že tie body sa tam dostanú a možno teraz oni si uvedomili, že teda nemá zmysel nejaká tá ješitnosť a teda, že mu musia pomôcť, teda keď ten sľub dal, tak musia mu pomôcť ten sľub naplniť, tak ja si myslím, že to je v pohode. No čo znamená, že je to v pohode? Že v tom prípade, ako neviem, či teda môžem povedať... Za seba. Dobre, za seba ja si myslím, že je to napravenie toho, čo sa tu stalo. To znamená, že by ste v klube SAS zostali? Tak poviem, ako pre mňa taká nová informácia dnes, ktorú som teda, ja som doteraz vnímal inak. My sme si akože, keď sme sa dohadovali so Saskou, že pôjdeme vlastne na kandidátke SAS, keď som sa ja dohodol s Rišom, tak tá vlastne sme sa dohodli na niečom, potom následne teda sme ešte aj teda si nachystali takú dohodu, ktorú sme nakoniec ani nepodpísali. Ale teda niektoré, ktoré boli, tak tam bola vlastne dohoda. Dnes to Saska zverejnila, ako teda často, ako už... Že do konca tohto roka nezaložíte vlastnú stranu. Tak. A zároveň tam bolo to, že zostaneme vlastne súčasťou klubu SAS. No a ja som to vnímal, lebo tam to není, to je veľmi stručno napísané, alebo stručne po slovensky. A ja som to vnímal tak, že vlastne, keď si založíme vlastnú stranu, tak logicky nemôžeme byť súčasťou klubu SAS. Ale teda Richard, dnes som teda takú sprostredkovanú informáciu dostal, že v pohode by sme mohli byť. Tak ako toto je pre mňa ako prvá taká nejaká nová informácia. V spojitosti s týmto, ako ja si viem potom predstaviť, že by sme zostali normálne súčasťou klubu SAS, lebo ak by sme mohli si ísť svojou vlastnou cestou, ale mohli by sme byť súčasťou klubu SAS, ale teda zároveň by nás, teda síce v mojom prípade neviem, lebo ako mám pocit teda, že veľmi veľa ľudí v Saske má pocit teda, že Saske ubližujem. Lebo jednoducho, keď... Teraz nehovoríme o pocitoch. Ja viem, ale... takže neviem, či by ma tam vlastne chceli, alebo či ma nevylúčili pre istotu, aby teda som im tam vlastne neubližoval. Ale ak my by sme mohli vlastne v rámci Sasky po tom novom roku v rámci klubu aj si založiť svoju vlastnú stranu alebo hnutie, čo teda si myslím, že bude do budúcna možno nevyhnutnosť, lebo ja si teda osobne myslím, že mňa teda už na kandidátku nezoberú, tak by to mohlo fungovať. A hlavne teda to, že tie body, teda, že by naozaj tam bola tá snaha, že by sa splnili. Iba vám pomôžem, že takto to funguje v klube Most. Most Hit je politická strana, na ktorej kandidátke kandidovali kandidáti OKS, ktorá je tiež politická strana. Teraz sú v jednom klube Mostu v parlamente, ale OKS je politická strana, ktorá má svoje aktivity a tak. To není, že iba nejaké zoskupenie ľudí. Čiže dá sa to technicky tak robiť? Viem, lebo ako hovorím, ja som teda myslel, že ten prvotný úmysel Richardov, pri tom, si dohadovali tie podmienky, tak bol taký, že v momente, ak teda by sme išli vlastnou cestou, tak vtedy už by sme nemohli byť súčasťou klubu. Ale teda dnes som teda dostal tento odkaz, že... A to sa pýtam aj ostatných, že v prípade, že by niektoré z vašich z tých bodov, ktoré vy považujete za dôležité, sa nejakým spôsobom zrealizovali. Menilo by to váš postoj k tomu, že či vystúpiť alebo nevystúpiť z klubu SAS? No, myslím, keď môžem povedať za seba, za svoje svedovedomia, vlastne celý spor je o tom, hej, či budú nejaké tie naše sľuby, ako Igor Tlmočil hovoril tam nejaký pomer na jeden mandát 2, 4, hej, to znamená 8, 16. To znamená, ja za seba nemám problém povedať, že áno, pretože keď splnia to, čo vlastne sme požadovali. Čo slúbili. Niečo sme požadovali. Čo sme slúbili. To znamená hlavne voči našim voličom, hej, ktorí proste boli, lebo im budeme skladať účty, keď 4 roky teda akože vydržíme. Takže verte, takže za seba hovorím, že áno, že môže byť, aby sme pokračovali a s našimi, by som povedal, bodmi, ktoré budú presadzované teda aj cez ostatné kluby v spolupráci s klubom SAS, aby sme to v rámci koalície presadili naše. Jozef Vyskupič? Samozrejme. Myslím si, že vyššia úroveň tej garancie asi v súčasnom stave už rozbehu vlastne programového vyhlásenia vlády nepríde. A keďže
keďže to bola tá rovina uvažovania, že toto je dôvod, ako legitímny dôvod sa vzdať partnerstva v rámci fungovania poslaneckého klubu, tak ten dôvod odchádza. Čiže v prípade, ešte raz, keby tie niektoré body sa dostali do reality? V mojom uvažovaní ja som považoval, že vôbec uvažovať nad tým odchodom je z tohoto pohľadu legitímny dôvod. A teda versus všetky ostatné traumatizácia spoločnosti, či to pôjde, lebo to rozhodnutie nepadlo, že či odísť. Ale myslím si, že z môjho pohľadu je to tým pádom ako keby vyriešené. Ak by sa tie body nejako presadili. To isté, alebo teda navrhla sa forma ich presadzovania. Tiež si myslím, že by to asi uvoľnilo tú situáciu vzniknutú. No a teraz mi povedzte... Ja by som sa možno ešte vrátil k tomu, aby ľudia, jasné, že vlastne mám taký pocit, že tá spoločnosť si myslí, že my teraz sme prišli s nejakými požiadavkami našimi, dodatočnými a teraz ako ideme vydierať kvôli tomu, že máme nejaké 4 hlasy, alebo to, že sme tým jazyčkom. Ako, to vôbec není v tejto rovine. Akože, jak bol prvý deň po voľbách, 13.6. vlastne nedeľa, kedy sa vlastne vyhlásili výsledky a ľudia odrazu, teda tí, ktorí boli šťastní, tí, ktorí nešťastní. Ale teda aj tí, ktorí boli šťastní, odrazu boli nešťastní alebo vyrušení z toho, že frasa, tam sú nejakí 4 a oni si hovoria obyčajní a to, čo bude za neriadenú strelu a to je katastrofa, to sú nejakí katolíci ortodoxní a sú na liberálnej strane. To, čo tam ten Sulík spravil a spáchal, to je jednoducho bomba a všetko je znova v keli a nič z toho nebude. A vlastne v tejto situácii, vlastne takej tej nedeľnej alebo nedeľného poobedia, tak ako Richard mi zavolal, že či sa môžeme teda stretnúť rýchlo v Blave, tak ako došiel som možno o 8 večer, ako určite bol nevyspatý, pripadal mi, že ešte celú noc nespal. Alebo aj celú tú nedeľu. No a tak sa stretli a vlastne vtedy to bolo teda o tom, že vlastne celá nejaká tá pointa toho stretnutia bola taká, mi to pripadalo, že vlastne on sa stretol aj s tými koaličnými partnermi a oni odrazu teraz spochybňovali možno ako partnera, však teda nová strana, ale frasa, tak ty tam máš 22 ľudí, ale vlastne nemáš 22. Ty ich máš 18 a plus 4 nejakých, ktorí vôbec nevieme, kde skončia a skončí to u Fica alebo niekde a on vlastne chcel nabrať nejakú tú istotu. A vtedy vlastne sme sa bavili o tom teda o hociakých veciach, aj teda možno o tom, teda, či máme ich záujem niekam do exekutívy. Trošku mi to pripadalo také, že nás chcú nejako upratať z parlamentu von a podobne, ale dobre, ako som povedal, že my chceme meniť pravidlá, lebo teda v tej exekutíve tí ľudia fungujú podľa nejakých pravidiel a chceme vlastne byť pri tom, aby tie pravidlá sa zmenili a už potom, keď sa niekde nastaví nejaký mantinel a jednoducho odtiaľ potiaľ, tak už kradnúť nemôže. Tak ako to chceme meniť v prvom rade. Tak ako toto sme si vyjasnili a potom bola to hlavné, čo odo mňa vlastne vtedy chcel počuť, že ale teda, ako teda, môžem hovoriť všade, prezentovať, že podporujete programové vyhlásenie vlády? Hovorím, jasne podporujeme, ale teda tak, ako sme dohodnutí, že tie naše body, ktoré sme mali, vlastne na základe ktorých nás ľudia volili, tak tie body ty sa pokúsiš presadiť do programového vyhlásenia vlády. Samozrejme, nie všetky, ako logicky. A tak keď mi hovorí, samozrejme, to sme dohodnutí, neboj sa, ja to tam pretlačím. Jasné, že nie všetky, ako tie, s ktorými sa nejako stotožním a tak, ale vlastne to boli body, s ktorými sa vám stotožnil už predtým. Ale teda toto mi vtedy vlastne slúbil a ja som povedal, jasné, ako keď takto bude, tak môžeš normálne smelo všade hovoriť, tí 4 sú pevná súčasť klubu SAS a budú podporovať programové vyhlásenie vlády. Takisto ja som odtedy všade hovoril, ale žil som teda s tým pocitom, že voči teda tým našim voličom budeme hrať fér, lebo teda dal som si teda logicky tú podmienku, keďže aj teda všetci ostatní si snažili sa presadiť ten svoj program, že teda tieto body sa do toho programu vyhlásenia vlády dostanú. Čiže tento sľub v toho 13.6. bol daný. Potom nasledovali ďalšie týždne, všetko sa to kreovali, ale ten sľub sa neplnil. Ale stále som sa spolial, však vlastne teda dosť vysoko postavená osoba mi dá tento sľub, veril som tomu. Ale mal som také trošku obavy, že teraz Rišo lieta tade, dohaduje si koalíciu, ako bol možno taký chaos a mal som trochu obavy, že aby to nepremeškal. A tie obavy vyvrcholili vtedy, keď sa odrazu podpisovala, boli sme pozvaní vlastne ako poslanci na podpisovanie koaličnej dohody a v podstate súčasťou neoddeliteľnou koaličnej dohody boli programové tézy. A v tých programových tézach nebol žiaden náš bod. A vtedy, ako ja som sa tak srozil a aj teda Ríša som sa pýtal, ako teda tam nič není. Ako
čo to teraz znamená? Není to súčasťou vlastne koaličnej dohody? Dokážeš tam teraz ešte presadiť naše body, ktorý si slúbil mne a vlastne my našim voličom? Tak vtedy som vlastne už začal, dotedy to bolo vlastne medzi mňou a Rišom. Pri každom telefonáte, stretnutí som mu to pripomínal, že teda aby na toto nezabudol. A vtedy som teda už tam na tom, tak som oslovil takých dvoch, teda vlastne Martina Poliačíka, Roba Mistríka, ako dôležitých ľudí vlastne v Saske. A som ich prosil, prosím vás pekne, takýto sľub mi Rišo dal. Je tu teraz koaličná zmluva, je tam súčasť programovej tézy, naše body tam nie sú. Ja cítim prúser s prepáčením. Vplývajte nejako na Riša, nech ten sľub dodrží, lebo bude z toho problém. Ako jedine kvôli tomu tu nás tí ľudia volili. Jedine kvôli tomu si nás našli na konci tej kandidátky. A my teraz, ako ak by sme dopadli tak, že odrazu tie body v tom programe nebudú, ako jak sa budú na nás tí ľudia pozerať? Ako boli sme dobrí, aby sme vlastne tej vláde pomohli, aby sme porazili toho Fica so Slotom. A teraz nakoniec oni sa na nás vykašľali, ako my sme si ich tam vykružkovali, ale neboli schopní si tam presadiť ani nejaké tie body, ktoré nás slúbili, na základe ktorých my sme ich volili. A čiže vlastne i cez nich som to vlastne nejako tak Ríšovi odkazoval. A vtedy mi tam potom takú spätnú väzbu dal ten Robo Mistrík, teda že sa s Richardom Sulíkom stretol a Richard vtedy tak zareagoval, tomu trochu vyčítam, povedal, že však môžu byť spokojní. Nebude dekriminalizácia marihuany, nebudú registrované partnerstvá, tým pádom obyčajní ľudia majú program splnený. Čiže vlastne taká negatívna nejaká definícia, alebo také ako veľmi, veľmi zvláštny postoj. Ale vtedy to sa ma dotklo, som mne dosť. Tak potom na základe toho som sa dohodol na stretnutí s ním. Tak po presnom mesiaci som sa vlastne s ním stretol 13. júla v Národnej rade. Tam sa znova o tom bavili, videl som, že tá snaha nejaká tam moc veľká nie je. A po mesiaci vlastne mlčania pred verejnosťou som to zverejnil. Zverejnil som to v tom stĺpčeku, s ktorým som s tými ľuďmi alebo s našimi voličmi komunikoval a napísal som tam o tom, ako takýto sľub nám bol daný a nadpis ten článok mal, že ignorovaný. No a ja vám teraz poviem, čo o tom viem ja. Keby tu bol Ríšo Sulík, určite by niečo povedal. Ja o tom viem toto, že chyba zo strany SAS sa stala, že niektoré z tých bodov nedostali už do programových téz. To som hovoril. To aj oni priznávajú, že to bola chyba. A keď to potom chceli dostať do programového vyhlásenia, tak boli dva problémy. Jeden, že čo není v tézach, už sa nebude dávať do programového vyhlásenia. To bol postoj koalície ako takej. Čo je ináč logický postoj, že keď už sme sa raz dohodli na tézach, prečo teraz prichádzate s niečím, mali ste prísť pri tézach, ale to oni proste neprišli. Dostanem sa k tomu. Čiže to je jeden problém. A druhý problém teraz pri tom schvaľovaní programového vyhlásenia bol ten, že bol skôr psychologický, že vy už predtým ste začali hovoriť o tom, že neplnia dohody, neviem čo. A tým pádom sa už aj oni zasekli. Všetci, celá koalícia, že tak nebudeme sa tu nechať vydierať niekým. A to je teda, zase vy musíte troška chápať, že skúsenosť spred 4, 6, 8 rokov, keď boli tzv. Nezávislí poslanci, bola nie dobrá. Končila pri tom, že sa tí poslanci naozaj kupovali. No, hoci oni to nepriznávajú. A to není dobrý začiatok fungovania vlády, že sú tu nejakí nezávislí poslanci. A im to samozrejme viacerým z nich pripomenulo to obdobie a tak vznikol taký blok, že tak oni nás tu teraz vydierajú a tak. Čiže boli to dva problémy. Jeden chybou Sasky, že to nedali už do TS a potom už bolo neskoro. A druhý, že ste to medializovali a vznikla hystéria. Hystéria z toho, že nezávislí poslanci znamená nestabilita, znamená nakoniec kupovanie, korupcia, to proti čomu vlastne všetci hovoríte. No, ale toto mlieko je už rozliaté. To sa už nedá dať naspäť. To, čo sa dá, je, a to je tá otázka, že či si viete predstaviť niečo ako obnovenie dôvery z vašej a z ich strany. V prvom rade zo Sasky, z vedenia Sasky a z vašej, a v druhom rade z celej koalície a z vašej. Tak skúste za seba povedať. Viete si predstaviť návrat k dôvere? Ako môžeme, myslím, že veľmi rýchlo to povedať. Ja poviem za seba áno. Áno, 4-krát áno. A tak teraz skúsme vy ostatní, že... Jednu z tých fóriem ste hovorili pred chvíľkou. Že keby sa tie body nejako? Ono je to podstata. No. Celého. Igor tu spomenul ešte teda jeden moment, že škodenie Sasky, ale to je fakt, že vnútro poslanecko-klubové. A ako nemusím, jasné. Ako áno. Viete? Ja poviem sám. Viete?
Čo povedala mi, to povedali 4, áno, veľmi rýchlo. Počkajte, nepostreli ste? Nie ste tu generál. Ale oni to povedali. Áno, ale ja to chcem mať na papieri. Čo? To, Že či body sa prakticky tie splnia? body budú splnené, pretože momentálne tu bolo všetko hovorené na gentlemanské slovo a vyzerá, že to momentálne neplatí, hej. No a teraz to sa vás opýtam, že... Lebo viete, tak vy ste mali najprv, myslím, že 20 bodov, nakoniec ich bolo 100 postupne. Ešte pred voľbami. Počkajte. A to zase není tak, že nikto vám nemôže garantovať, že týchto 100 alebo týchto 50. Alebo To Martin proste, nehovorí. no jasné. Čiže keď hovoríte, že chceli by ste to mať na papieri, ale čo by ste chceli mať na papieri? Čo tam má byť vlastne napísané? Tam tých bodov bolo 46, 47. Tak to vezme, to znamená, aby nám povedali, že z týchto bodov, ktoré my sme teraz dali v poslednej verzii, nie celého nášho programu, že tieto a tieto sú priateľné, áno, že budú nejak presadzované do reality. Teraz ste hovorili momentálne, že pán Dobre. Sulík vám povedal, že áno, je takáto možnosť, že by to bolo. Toto by som, keď takto mi to dajú na papier, u mňa je to vybavené, hej. Ja by som tu ešte sa vrátil k dvom veciam, ako teda, čo sme teraz hovorili. Jedno bolo teda pred 2 minútkami asi, bolo o tom, že sme hovorili, že sú tam nejaké dva také problémy, kvôli čomu sa to nepodarilo presadiť. A ten prvý bol teda, že vlastne... Chyba Sasky? Chyba Sasky, alebo teda, že to nebolo v tézach. Ale pravda to nie je úplne toto, že je problém, lebo podľa mojich informácií na tej koaličnej rade v pondelok v noci, v podstate teraz v pondelok v noci, to fungovalo tým štýlom, že najprv ako teda boli nejaké také pripomienky, OK. A odrazu sa objavil bod, ktorý nebol v súlade s tézami. A vtedy, že není v súlade s tézami, čo teraz? A dohodli sa vlastne tam, však budeme hlasovať a keď vlastne teraz si odhlasujeme, že ten bod je v pohode, že súhlasíme, tak vlastne nemusí byť v súlade s tézami. A takýchto bodov, že sa tam pridalo spústu, ako v pondelok, ktoré, túto informáciu mám. Ako priamo človeka, ktorý tam sedel. Od dvoch. A zo Sasky? Vlastne, jeden zo Sasky, tuším, a jeden je... Ja, toto už je rozkol. No, dobre. Ale že tam jednoducho takýmto štýlom to fungovalo, že vlastne sa tam veľa bodov dostalo takých, počul som, že hlavne v zdravotníctve, neviem, nepozeral som to, ktoré vlastne neboli v tézach a dostali sa tam. Ale následne, keď o 2 v noci vlastne prišiel naraz nejaký taký ten neuralgický bod, čiže nejakí tí obyčajní ľudia, všetkým zimomriavky, tak odrazu vtedy, že čo s nimi teraz? A že teda všetci už takí, však poďme domov a tak. A že no dohodneme sa tak, že keď to bude v tézach, v súlade s tézami, tak tie body môžu byť. Čo bolo dosť pokrytecké. Lebo všetci vedeli, že vlastne v tých tézach to nebolo a preto sa to predkladalo. Takže ako to bola taká podmienka, no ako aby ukázali, že však teda dali sme im fér podmienku a nesplnili ju, tým pádom tam nemôže byť. Takže ale nebolo to úplne toto, že by bol problém. No. A potom sa chcel vrátiť k tomu, že koľko tých bodov. Tam, či 20, 100, 46 alebo koľko. To nie je až tak dôležité. Teraz ste povedali takú vec, že uvedomte si, že tá vláda je... Koľko je vláda? Ja neviem, málo. Pár týždňov. A koaličná rada a koalícia. A hovoríte, že prišlo na radu, že obyčajní ľudia a hneď zimomriavky, či čo ste to hovorili, že no proste... No, pýtal som sa na pocity. No jasné, jasné. Tak mi to bolo a teraz si to uvedomte, že vy ako 4 poslanci, ktorí ste súčasťou koalície, vyvolávate v celej koalícii, tak to hovoríte, také, že joj, zase títo, neuralgický bod, hrozné, niečo. No a teraz ja sa tak pýtam, že keď sa také niečo stane, môže to byť ich chyba, vaša chyba, alebo oboch chyba? Ako je to teraz? Ako je to teraz podľa vás? Koho je to chyba? Že toto celé nastalo? Sme sa tu aj bavili, že vlastne ak by tá koalícia sa k tomu postavila, že aj keď teraz dobre, programové vyhlásenie vlády je uzavreté, už teraz sa tam možno teda treba nedostane, ale príjme sa nejaký záväzok, že teda áno, priznávame sa k tomu sľubu, ktorý vlastne bol daný Richardom Sulíkom. To je ďalšia vec, ale že to vôbec vzniklo. Koho je to chyba? Však to hovorím, že sa chcem dostať k tomu koreňu veci. Že vlastne, ja som to snažil vysvetliť tu dosť podrobne, 13.6. som sa s niekým stretol a ten sľub bol daný. Kľudne povedzte jednoducho, koho je to chyba? Tak ja ste aj vyhovorili. Saska, myslím, že zase to neskrýva, ako Martin Poliačík verejne to hovorí a prezentuje za Sasku, že oni si uvedomujú, že teda vlastne v tom formole sa na tie naše body zabudlo. Že ten sľub bol daný a že jednoducho zabudlo sa, nebola tam nejaká intenzita to presadzovať a že oni si mysleli, že možno napriek tézám tie body tam dostanú. Potom zvyšok koalície sa k tomu postavil tak, že jednoducho není v tézach, nedostane sa. A
A Saska bola možno jediná, ostatných bolo viac. Jasné, ale rozumiete, že my, ktorí sme mimo politiky a mimo týchto rokovaní a koaličných strán a téz a bodov, tak nám, obyčajným ľuďom, sa zdá, že keď je dobrá vôľa, vždy sa dá dohodnúť. Vždy. Aj keď dobre, zabudli to dať do téz, čo je teda dosť čudné, ale dobre. Tak dobre, zabudli sme, dobre. A koaliční partneri už nechcú tam dávať nič iné, však majú na to svoje dôvody, dobre. Tak sa dojdeme nejako inak. Však je to iba zabudnutie. Tak to ešte není rozkol, ani problém, ani nemusíte odchádzať od nikáľa, ani nemusia hovoriť o vydieraní a nemusí sa tu otriasať celé Slovensko, že či padne vláda. Veď to sa dá normálnym jedným telefónom, jednou kávou vyriešiť. Prečo to dospelo do tohto štádia? To sa pýtam. No lebo sa to ani nie telefonátom, ale tým ústnym sľubom nevyriešilo. Ako spoliehal som sa na ústne sľuby. Potom si nás vlastne minulý štvrtok pozvala premiérka na základe článku, kde som to medializoval. A aj ona nám dala prísľub, že vlastne spraví všetko preto, aby sme jej do pondelka do rána vlastne doručili tie naše presné znenia, akože aby sme ich prispôsobili tak, aby mohli byť, aby sa tam mohli vlastne dať nejako tak formulačne do programového vyhlásenia, že vlastne spraví všetko preto, aby sa tam dostali a nakoniec vlastne sa tam nič nedostalo. Akože možno jasné, môže tam hrať rolu to, že keď sa potom novinári pýtali, tak ja som hovoril. Že ste zradení a neviem čo. Tak cítili sme sa dotknutí, že teda keď vlastne, ale teda myslím si, že ten rozhovor o tom, že sme zradení, bol až následne, keď na tej koaličnej rade povedali, že tie body sa tam jednoducho nedajú. Vtedy som až hovoril o tom, že tam je zrada. Ne, ja teraz rozmýšľam o tom, že vy ako neskúsení ľudia, čo sa týka politiky, lebo však ste naozaj neboli v politike. My sme amatéri. Prirodzené, takže tak ako predtým ste podcenili, že čo je vtip a není vtip od toho človeka, ktorý hovoril o tom úplatku, až po to, že ste podcenili, že keď sa rozprávate s novinárkou, musíte vážiť každé slovo, ktoré poviete a navyše cez telefón, to už je úplne. Nedávajte rozhovory cez telefón. Takže, že či si uvedomujete, že keď ide o takúto veľkú vec, lebo to ide, teraz to je tak paradoxné, ale my sa tu rozprávame o vás 4, ale v skutočnosti ide o celé Slovensko v tej chvíli. O to, že či tá vláda padne, nepadne. O tom ľudia rozmýšľajú. Nejde. Ale ide. Ľudia to tak berú. Tak rozmýšľajú. No. Okay. Ale tie 4 hlasy sú naozaj dôležité, lebo to je tá väčšina. Že ja viem, čo je chyba Sasky, akú urobil chybu pri tých tézach. Pýtam sa, či si vy uvedomujete aj nejakú svoju chybu. To je vlastne to, čo sa pýtam, že napríklad, prvé, čo ma napadne, že či je správne, že ste to hneď dali do novín a tak, ešte pred tým pondelkom, pred tým rokovaním o programovom vyhlásení. Môžem? No. Ja už dlhšie rozmýšľam na tú otázku, lebo tam bol teraz už len doplnok, že teda či to není aj naša chyba. V niečom. Predtým bola to všeobecnejšie, že teda čím my vínime. Ono to ešte bolo od procesu vlastne od skončenia volieb, čiže od 13. Ja si myslím, že je chyba. Jedna veľká a presne toto, že to chodí cez noviny a preto sa traumatizuje. Ale zase na druhej strane si nemyslím, že keď viem, že tu mám proste partner, to je jeden veľký, cez nás sa nejak ten amatérizmus v tej politike uzemňuje. Ako tí obyčajní ľudia, sme tak na ráne 4 a ešte to je od tie 4 hlasy. Zmenu a nových ľudí do politiky ohlasovala celá Saska. Myslím, že celý poslanecký klub sú všetko noví poslanci. Takže na strane tých partnerov, keď sme prišli proste s nejakou legitívnou požiadavkou, ktorá ide na podstatu, ako programové vyhlásenie vlády so všetkou váhou a to nebol opísaný ústami premiérky, proste, že je to veľmi slušný dokument, zahraničím hodnotený na veľmi vysokej úrovni. Sú tam body, budú tam prierezové body, je písaný vo všeobecnej rovine. Myslím si, že akože označiť vyniká súčasnej situácie, neviem, ja si myslím, že veci sa rodia a všetky dobré veci sa myslím rodia v diskusii, nie diktátom. To sme tu mali 4 roky. A predtým v inej ďalšej a proste predtým ja myslím aj tieto 4 a predtým 40 čo uplynuli. Takže teraz vyniká proste je tu amatérizmus. Veľký priestor na ten možno tam je chyba. Možno
ale na druhej strane je profesionalizmus. To znamená, že aj z tej strany sa to dá čítať. To je jasné. Začíname. A dúfam, že to ustojíme tak, že proste to bude fakt, že dôstojné. Ustáte situácie, ktorá prebehla médiami a urobila o tom totálny prierezový obraz. Proste, že je to teraz takto. A máme tam tých nových ľudí v politike a ide im o princípy. A to je napríklad feedback, ktorý mám ja aj na základe mailingu, ako nie je to nikdy jednostranné a tá diskusia ďalej bude bežať a dúfam, že bude menej bežať cez médiá. Tým pádom tá traumatizácia spoločnosti nebude takáto, ale na druhej strane je tu veľká požiadavka o to, aby nebola kabinetná, aby to nebolo partokratické. Tak sme kdesi v tom zápase a toto je jeho priamy dôsledok. Ten občiansky aktivizmus v parlamente je. Áno. Chcete k tomu? Ešte, ak by som mohla, že v podstate aj Igor v tých článkoch tam niekoľkokrát spomenul, že chce, aby naozaj nešlo len o zákulisné ťahy, alebo proste, aby ľudia vedeli, o čom to všetko je. Hej, no možno, že teraz... tú mieru. Áno, tú mieru nájsť. Tak vám poviem jednu takú, zase také, čo by som ja na vašom mieste zvažoval. Ľudia sú dotkliví. A to je veľmi ťažké nájsť takú mieru, že čo mám všetko zverejniť, lebo ľudia to môžu pochopiť úplne ináč, než to vymyslíte, než to napíšete. A už je oheň na streche. To platí aj pre vás, aj pre nich. To je akože obojstranná vec. Čiže treba, akože všetko zverejniť je v poriadku, ale nie je úplne všetko zverejniť. Tak by som to povedal. No. Ešte k tomu? Nie, ďakujem. No, krátko, dobre? Dobre. Jeden ten moment, že možno, že jasné, že tá chyba, prvá vec je teda, že nejaký sľub, až sľub sa neplní, to je možno na jednej strane, no, na tej druhej strane my sme nervózni, ale ja by som to vysvetlil ako naozaj ten pocit náš, myslím si, že poviem za všetkých. Vidíme, že vlastne 6 týždňov sa nič nedeje, že vlastne my sme sa prekružkovali, voči voličom cítime zodpovednosť a tí veľkí draci v tej politike, aj tí noví draci v politike nás v podstate, tuším, ignorujú. Oni nám vlastne niečo slúbili, a nakoniec my vidíme na bubon pred tými našimi voličmi a čo teraz? My sa jednoducho cítili úplne niekde v kúte. A ja som to musel pustiť do verejnosti, hoci teda malinkým článkom, že vlastne napísal som aj ten nadpis ako ignorovaný, že vlastne, aby som upozornil vlastne na verejnosť, že, lebo skúšal som dotedy všetky tlaky, ako poprvé tá dôvera osobná, telefonáty, stretnutia, stále pripomínanie, potom cez druhých ľudí nejaký ako lobbying, či ak sa tomu hovorí. Nefungovalo to nič, potom nejaký taký teda ten odkaz, však čo chceme, však není Mariška, není sú homosexuáli, tak máme program splnený. A v tej som ako naozaj sa cítil, že vlastne oni majú moc, všetko a my sme tí 4, možno dôležití, ale ako tak pomalinky niekde v nejakom tom kúte zatlačení. A obával som sa naozaj toho, že vlastne budeme zneužití nakoniec, že keď nepritlačím a vlastne touto formou, aspoň cez ten malý článok, čo som to zverejnil. No a to bol podľa mňa legitímny tlak voči tým politickým drakom. Že... Len vidíte, aké to je citlivé. Je to strašne citliví, ako sú dotknutí, ale... Však aj vy. No. Ako, samozrejme, teraz sú že strašne dotknutí z toho, že sme zverejnili vlastne všetky tie body, ktoré odmietli. Že sa ich to strašne dotklo. Ale však aj ľudia vedia aj o tých druhých stranách, majú program strany, vedia, že teda, čo sa tam vlastne dostalo, čo sa tam nedostalo. Prečo by spoločnosť nemohla vedieť, aké teda tie návrhy sme dali, tak som to zverejnil. Duplom, ako keď niekto povie, že teda napísané, či 3-ročný Hugo by to napísal lepšie. To sa jednoducho nerobí. Tak preto sme to zverejnili. Áno. Ešte raz, že akože presadzujte svoje záujmy na plné pecky, ale rátajte s tým, že aj na druhej strane sú ľudia. No. Posledná, dotkliví rovnako ako vy. Posledná vec, a dám si druhú reklamnú prestávku, že vlastne celá táto diskusia je o tom, a to ľudí najviac na tom zaujíma, nie tie vnútorné spory a tak, ale že čo z toho vyplynie, čo sa teraz bude diať. A opakujem tú hlavnú obavu, že len čo sa vyhralo proti tým, ktorí rozkrádali a ničili Slovensko a tak, boli hrubí a vulgárni, len čo sa vyhralo, už je to víťazstvo ohrozené. Tak dajme si ešte jedno kolo, kratučké úplne, že je ohrozené víťazstvo tejto vládnej koalície z vašej strany? Z mojej strany nie je ohrozené. Stále dám hlas tej koalícii, jak sme ich slúbili. Celé 4 roky? Pokiaľ koalícia vydrží, tak nie je problém. Takže môj hlas majú.
To by mal byť možno odkaz aj na druhú stranu, že netešte sa. Akože 4 roky to určite vydrží, ako za mňa ten... Ako myslel si na druhú stranu, že Fico, Slota, Mečiar, tak? Áno. Dobre, aby sme to pochopili. Tam sa netešte. Ako tých špekulácií by bolo dosť. Ja dúfam, že tie 4 hlasy nebudú tak často bývať témou, ako sú práve teraz, lebo to programové vyhlásenie vlády, o ktorom sa celý čas bavíme, má ten obsah. No a dúfam, že ten diskurs pôjde po tom obsahu. Erika? Rovnaká odpoveď a myslím si, že by sme išli sami proti sebe, keby sme povedali, že naozaj chceme nahrať opozícii. Však vlastne tie články boli všetky zamerané proti, vyslovene. Stále tie isté mená sa Myslím si, že není sú v parlamente možno väčší bojovníci proti tej bývalej bande, čo nám tu vládla. A bolo by to naozaj zrada úplne našich ideálov, aby my sme čokoľvek spravili preto, aby táto vláda nejako padla. A ja by som to povedal ešte možno obrazne, že teda Slotovci, Ficovci a podobní, že mali by si šetriť našporené. Lebo verím teda, že keď táto vláda dobre bude vládnuť a naučí sa komunikovať s ľuďmi, naučí sa rozprávať možno lopatisticky a vysvetliť veci tak, ako dokáže Fico vysvetliť veľmi jednoducho, tak nemusí vládnuť 4 roky, ale možno aj 8. No, a mám k tomu ešte jednu poslednú otázočku, potom si už fakt dáme ten break, že Fico dnes mal tlačovku a povedal, že táto vláda chce bojovať proti korupcii, však s takým človekom, ako je Matovič, ak sú smiešní. Čím ináč troška vám nahral, lebo to vlastne vyvracia to, že vy by ste mu išli pomáhať, keď sa on o vás takto vyjadruje. A vy ste na to ale povedali, že tiež zaujímavú vec, že no tak upozorňujem pána Fica, že ak to teda myslí vážne, tak nech za mnou prestane posielať ľudí s nejakými odkazmi, lebo už 2 prišli v poslednom čase. Za 2 dní. Za 2 dní. Tak zase, v tomto prípade poodhalte trocha, že ktorí 2 ľudia to boli? Ja som dostal sprostredkovaný odkaz už asi pred mesiacom, že teda jeden podpredseda Smeru by sa chcel priateľsky porozprávať. Tuším, aj vám som to minule spomínal, ste povedali, že takto práve začína. No. A teraz vlastne za tieto 2 dní... Počkajte, tak ja vás teraz nenechám, že podpredsedov Smeru není až tak veľa. Ale ja to nechám v tej rovine určite. Nepôjdeme do detailov. Však to nie sú také veľké detaily. Mal také dlhšie čierne vlasy. Dlhšie čierne vlasy alebo starší? To je jedno, nechajme to tak. Však prečo je to tajné vlastne? Čo? Prečo vlastne je to tajné? No, bo to bolo ako taký odkaz, ja si myslím, že... Neviem, ale však ako porozprávať sa na tom není, ako nič zlé. Ako však ja som to povedal. Že vraj Kaliňák. Že vraj Kaliňák, áno. A čo bol ten odkaz? Že porozprávať sa. O čom? Ja neviem. Priateľsky porozprávať sa. Stretli sme sa, keď sme, tuším, fasovali notebooky. A prebehol ten rozhovor? Ja som to dozvedel až potom. Čiže neprebehol ten rozhovor? Dobre, a tieto 2? Tieto 2 boli vlastne od toho istého človeka odkaz, že tá ponuka trvá, ak chceš, tak ako by som ti vedel sprostredkovať nejaký rozhovor. Povedal som mu 2 razy, že teda v podstate jeden deň, druhý deň. Tak som povedal 2 razy, že nejako nestojím o to. Vy si týkate? S kým? S tým človekom, ktorý mi to povedal? To je kamarát. To bol nejaký To je môj kamarát v Trnave, ktorý normálne... s Kaliňákom, hej? Nejako tak. No neviem, či s kamarát s Kaliňákom, ten má ešte tuším nejakého kamaráta. A ten má Kaliňáka. A že tá ponuka trvá na nejaký rozhovor v situácii, keď vy ste troška takýto, že možno oni majú ako nádej, že by ste odišli, alebo to tak. Neviem, ja som ako do toho vôbec neišiel, akože duplom ako pri tejto situácii, ktorá vznikla. Ja nechcem, aby my sme boli, my 4 práve nejakou zámienkou toho, že ešte nebodaj, že niekde ja teraz sa objavím niekde s Ficom, nejaký novinár tam odfotí a konec sveta. Jednoducho ľudia, tí ideáli, ktoré ako s radosťou vlastne, nie že možno so strachom volili, ale vlastne potom, keď ako mne, keď sme boli vlastne v Saske, tak mi bratranec druhý píše vlastne Jojo brácho, že vieš, aký ohnostroj, že ľudia sa úplne vytešujú. Tak akože týchto ľudí, ktorí vlastne sa tešili, že vlastne konečne sa tej zlodejskej bandy zbavili, tak týchto ľudí vlastne deprimovať s tým, že niekde ja sa s niekým objavím, ako no však konec sveta, byť z toho bolo znova. Takže ako ja som hovorím, že 2 razy takáto nejaká ponuka za posledné 2 dní bola a 2 razy som povedal, že vieš čo, nemám záujem. Ja neviem, aká to je aktuálna, kto teraz konkrétne už za tým je, ale teda vlastne viem, že to je človek, ktorý teda má nejakú linku na Smer. Nič viac, nič menej. No. To fórum je, tak ľudí... uvidíte sa v parlamente určite. Čo? Uvidia sa v parlamente určite. Ale ne, ja si myslím, že ako toľko signálov som vyslal, že vlastne nemáme sa o čom s nimi baviť
a že jednoducho my nebudeme tí zradcovia tej koalície, takže myslím si, že sme úplne imúnni. Akože, že vlastne okolo nás ani nezakopnú a ja som rád. Ako to je lepšie, ako keď je to jak tá antikoncepcia na nejaké neviem čo, politické, jak sa poviem, neviem. Jednoducho na také pokušenie. Dobre, no ja už mám na vás každého z vás iba jednu otázku, ale tu si dáme až po reklame. Tak sme znovu v štúdiu a ja mám najprv pre vás 4 našich hostí, to sú obyčajní ľudia a mám pre nich odkaz od vášho kolegu Martina Poliačika, šéfa vyjednávacieho tímu strany SAS. Hovorí, aby som vám povedal, teda aby som Igorovi povedal, že ja so všetkými 4 v poslaneckom klube rátam a krivo zazerať nebudem. Bude na ich každodennej práci, aby si získali rešpekt aj u ostatných kolegov v parlamente. S mojou pomocou môžu rátať. Martin Poliačik. A to je taký odkaz. Ďakujeme. No a niekoľko otázok prišlo rovnakých. Najexpresívnejšie to vyjadril jeden divák, ktorý sa volal Vlado, že Kúrnik, Šopa, dozviem sa už konečne, čo sú to tie body, čo tí obyčajní ľudia presadzujú. Mohli by ste povedať, že 5 vecí, ktoré sú vám také akože pre vás, čo považujete za dôležité, ale len ich pomenovať, nemusíte to rozvádzať nejak. Možno, že každý povedzte jeden. Každý povedzte jeden, dobre. Môžeme začať? No. Jofo. Ja to vidím v tej rovine jednej také, že symbolickej, ktorá nám tu nejakých 17 rokov samostatnosti priniesla. Vidím to presne v tej istej rovine. Musí to byť rýchlo? Rýchlo. Rýchlo je to téma... Čo by si chcela, aby bolo v tom My sme ju volali, že poprstov politikom. No. Proste je tam niekoľko konkrétnych 10 vecí tejto symboliky. Napríklad ja ich vysypem. Zvykam si na to, že proste mám hovoriť, že aby sa môj, čiže poslanecký plat, tak ako každý jeden váš plat, čiže ak je to nejaký príjem, tak sa z neho platia dane a odvody. Tak aby sa aj z poslaneckého platu z tej časti 80% paušálnych náhrad platili dane a odvody. Čiže toto je jeden z tých bodov. Dobre, postupne. Napadlo, aj som zabudla, čo ma napadlo. Spomeniete si, Igor? Jeden. Ja poviem, že... Nie, 10, jeden. Dobre. Aby plat poslanca závisel od jeho dochádzky v parlamente, máme kartičku, stláčame gombičky, tieto informácie sú pekne v počítači skované, čiže jednoznačne sa vie, kto koľko v podstate v robote bol, lebo vieme, že za ten mesiac trebárs bolo 1800 hlasovaní a keď bol Janko Slota 13% hlasovaní v robote, nech má 13% platu. Keď bol Martin Fecko 98% hlasovaní v robote, nech má 98% platu. S tým, že samozrejme, že keď na tých 2% nebol z ospravedlniteľných dôvodov, tak to sa nedá. Má oficiálnu penku od lekára. Čiže aby bol plat nejako závislý od dochádzky. Zjednodušene. Samozrejme, všetkých ľudí sa to týka. 2,2 milióna ľudí robí takýmto systémom, nech aj poslanci robia takým systémom. To je ďalší bod. Ešte jeden bod. Napríklad jeden z týchto, ktorý predpokladám, že asi neprejde, zníženie počtu poslancov v Národnej rade, ktorý sme mali tiež v tom bode, že 150 je podľa nás veľmi veľa. Mali sme pôvodne 79, aby sme to bali teda po okresoch pri obvodoch, ale to by sme tam museli mať asi parlamentnú väčšinu, takže viac menej toto asi neprejde. Je to jeden z tých bodov, ktoré tam máme. Máme Igor Šepka, hej, čo sme sa tomu, ale v podstate to sa v programovom vyhlásení vlády bude vyskytovať. Mali sme valorizácia dôchodkov o rovnakú sumu, nie o rovnaké percento. V programovom vyhlásení vlády je to tak, že teda budú sa snažiť to nejako spraviť solidárnejšie. My to hovoríme jednoznačne. Nie zvyšovať dôchodky o rovnaké percento, ale zvyšovať dôchodky o rovnakú sumu. Čo tým chudobnejším by viac teda... Samozrejme, bohatým by to trošku teda zobralo, alebo to nemali by toľko nárasť, ako mali doteraz, ale teda tí chudobnejší by trošičku teda... Aby to nebolo monotematické, to poprstom politikom, tá téma je proste tá symbolická. Ako sú tam aj ďalšie veci mňa, čo ja mám osobne najbližšie, je ten elektronický register neplatičov. V podstate tá výbava elektronická už funguje. Čiže je tam, on je prierezový. Neplatičov čoho? Daní, odvodov a tak, hej? Faktúr.
Hocičo. Jednoducho takých zloduchov. Ale nie takých neplatičov, že teda neplatí kvôli druhotnej platobnej neschopnosti, ale takých tých podvodníkov. To na stôl teda robí, jasné. Dobre, ja mám ešte jednu otázku. Ešte jeden dobrý bod. Dobre, jeden bod a potom jedna A otázka. sme radi, že sme sa dostali aj na túto tému. Lebo ľudia si ako hovoria, somariny tam určite nejaké pretláčajú a myslím si, že prečítajte si ich ľudia, ako na internete sme to zverejnili, je ich 46, že či to sú somariny. Myslím si, že sú to dobré veci, ktoré vychádzajú z takého reálneho života. Ale chcem povedať ten jeden ešte bod, lebo pani premiérka trošičku včera to tak dosť zásadne skreslila, keď to prezentovala v teatrojke, že je to návrh vlastne, že aby firmy, ktoré neplatia ľuďom mzdy, neplatia dane, neplatia faktúry svojim dodávateľom, ale teda v tom našom návrhu je napísané teda, že svojvoľne, alebo teda úmyselne, aby týmto vlastne automaticky bol vydaný, keď vlastne súd rozhodne, že to bolo úmyselné alebo svojvoľné neplatenie, aby automaticky mal nejaký 10-ročný zákaz podnikať. Lebo to zažívam v tom podnikaní za tých 13 rokov, že stále sa tam títo vyskytujú. Stále sú tam podnikatelia v úvodzovkách, ktorí podnikajú tak, že vlastne druhým robia dlhy. Utopia firmu a znova a znova a znova. Konečne sa zbáme týchto špinavcov z toho podnikania, lebo títo nám robia meno. Potom tí ľudia vlastne pozerajú a vlastne nemôžem sa čudovať, že vlastne sa povie podnikateľ, tak to je vlastne zlodej. Ale keďže týchto tam necháme v tom biznise, tak potom tak to aj vyzerá. A pani premiérka to povedala, že vynechala to slovo úmyselne alebo svojvoľne a potom to prezentovala, že no však takéto body tam nemôžeme dať, lebo to by bola katastrofa, lebo to by sa zatvárali nemocnice a Cargo. Ale to sú nemocnice a Cargo, to sú není firmy, ktoré by úmyselne neplatili. Jednoducho, oni nemajú peniaze, tak neplatia. Úmyselné neplatenie je to, že ten podnikateľ má na účte 5 miliónov firemnom, kúpi si bavoráka a zamestnancom nevyplatí mzdy. Toto je úmyselné. Áno, len tam to samozrejme narazí, to len taká malá poznámka, že to potom vždy si tieto body musíte troška aj s právnikmi nejako prejsť, že to narazí na nejaké základné slobody, že nemôžete celkom niekomu zakázať podnikať, aj keď predtým robil všelijaké blbosti. To je zase taký právny problém, troška to... Konkrétne tento bod sme si prešli akurát. Áno, ja mám ešte moju poslednú otázku pre vás, Igor. Diváčku Katku by zaujímalo, a priznám sa, že to zaujíma aj mňa, že ako by ste reagovali, ak by niektorý z vašich obyčajných ľudí chcel hlasovať v parlamente ináč ako vy a na základe svojho vlastného rozhodnutia a svedomia? Myslím si, že to sa bude veľmi veľakrát stávať. A pevne verím, že to tak bude. Lebo my sme práve do tej politiky išli preto, že sa nám nepáčil ten systém, že opozícia príde s dobrým návrhom, ale koalícia to nepodporí, lebo jednoducho to je opozičné. Také nálepkovanie sa. Ako opozícia, koalícia, pravica, lavica. Myslím, že tá politika by mala byť o inom, že vlastne malo by to byť o dobrých a zlých veciach, o dobrých a zlých návrhoch, o dobrých a zlých zákonoch. Takže a zároveň by teda my sa tak trošičku chceli vzbúriť, aj preto sme tak že sme si to vybojovali už v Saske, aby sme mohli kandidovať ako nezávislí v rámci Sasky, aby to mohlo byť naozaj, aby sme podliehali tomu vedomiu, svedomiu, ako je to napísané v ústave. Ten súčasný systém, kde vlastne je to také nejako nalinkované, tak už tak nejako zväzuje tých poslancov, aby vlastne nemohli prejaviť svoj názor. Aj trošičku aj v tej koaličnej zmluve je to tak, že sa môže poslanec pýtať ministra iba vtedy, ak to oznámi šéfovi klubu. Je to také šrobovanie a zväzovanie tých ľudí a myslím si, že nepomáha to tomu, že tí ľudia sú rozumní. Aj v tej celej koalícii, tí poslanci a myslím si, že trošku viac im dať tej slobody a nestresovať ich s tým, že tam musíš, ale aby mohli prejaviť ten svoj názor, že by to pomohlo veci. Áno, len to bude to zaujímavé, že keď bude nejaký bod, na ktorom vám osobne bude veľmi záležať, keď títo traja budú hlasovať proti, tak vtedy sa potom porozprávame, že aký budete mať pocit. Ale však uvidíme. Posledná otázka. V tej takej veľkej politike ste mesiac za niečo. Predtým bola kampaň, už to bolo niečo, ale teda v tej najväčšej ste mesiac za niečo. Tak keďže ste obyčajní ľudia, tak ma zaujíma taký obyčajný váš pocit, že čo je to za svet, v ktorom ste sa práve ocitli, v porovnaní so svetom, v ktorom ste dovtedy žili? Je to úplne iný svet? Keď môžem povedať za seba, tak zatiaľ ten svet iba spoznávam, pozerám. Musím povedať, že rokovacia sála v parlamente na mne pôsobila v médiách, keď ju vidím
veľká, že je proste, ale nie je až taká veľká. To som rád, pretože to je taká kompletnejšia atmosféra, by som povedal. A momentálne, čo som mal nejakú, by som povedal, takýto osobný kontakt s tými kolegami, ktorí vlastne tam boli, keď sme skali tie sľuby, tak myslím si, že zatiaľ vystupujeme normálne a nerozlišujeme, ak Igor povedal, opozícia, koalícia, proste debatujeme a takto. Ten hlavný nápor asi, do čoho sme húpli, asi iba príde proste po nejakých tých prvých už zarezávačkách, ktoré nás čakajú. Takže zatiaľ to beriem tak proste, že zatiaľ pozerám, zvládam, učím sa a pokúsim sa toho čo najviac a čo najskôršej doby nejak do toho naskočiť. Jozef? Pre mňa je to svet... rozmýšľam nad vecami, v zásade som rozmýšľavý, takže rozmýšľam dlho o týchto. Tuto je strašne veľa podnetov a zvažovania a odkiaľ. Možno, že práve preto sa nehodím na politika. Kde si som niekde na škole hovoril, že politik môže vidieť 80 rôznych alternatív riešenia, ale potrebuje sa rozhodnúť rýchlo a rázne. Myslím si, že pôda parlamentná z hľadiska toho môjho dotyku s tou politikou je aj o tom rozmýšľaní, aj o tom naberaní tej agendy. Tú formu, ktorú ste vlastne opísali, ona je dosť potom taká ako pracná. Bude to závislé na tej individuálnej snahe využívať tú zákonodárnu iniciatívu. Samozrejme, to je presne veľa debát aj s právnikmi, aj s tým máme ľudí, ktorí sa k tomu môžu proste vyjadriť, nech z toho vznikne nejaká kvalitná legislatíva. Takže ja osobne ja som aj bol ako taký dvojdňový dozadu okrem týchto vecí, preto neviem, či som vravil, ja som 72 hodín nespal, takže som tak ako dosť unavený. Tak to bolo, som si napriek všetkej práci okolo tohoto, že teda keďže nás pozvali na to zasadnutie Rady STV, tak a som vo výbore pre médiá a kultúru, jednak v zmysle teda štúdia dlhodobého pohybovania sa v tom, som tak sa tam kdesi videl. Takže napríklad aj to rokovanie tej rady, ako samozrejme, mal som tam byť ako novinár, má to teraz je to jeden z členov výboru, ktorý to má v gestii. A sú to pre mňa, nechcem to teraz rozoberať, ja som to nikdy aj na Facebook zavesil, že sú tam teda zaujímavé veci, volať stratu výnosom a podobne. A to je asi ten dotyk môj, že zatiaľ ja to vnímam ako prácu. Že... Ale je to, že zaujímavý svet, alebo je to taký, že údesný svet? Údesný svet... toto je pre mňa údesné teraz. Čo sa deje? Čo zažívame. Proste, že ja som to nazval, dajú sa robiť, ja som bol zvyknutý možno, že není v takom tom obyčajnom živote, není toľko príležitosti urobiť rozhodnutie, ktoré je nevratné. A tuto ich je hrozne veľa. Proste jeden zlý krok a je to tancovanie proste na lane a je to o nálepke potom, ktorú si už nesie ten človek stále, alebo niečo pokazí takým spôsobom, že ten štát si to nejak a cez neho teda ľudia odnesú a už iba v rovine vydávania signálov, to znamená nebyť nekonzistentný, čiže v postupoch, následných postupoch vedieť, čo robiť. A tak proste je to na obyčajného, poviem to tak, je to na obyčajného človeka celkom slušný záhul. Erika? To teda je. Hej, ako keď si to tak na seba, že fakt žila som si v takej ulitke, práca, rodina, domácnosť a proste to, čo sa deje tento týždeň, tak vplýva strašne na to všetko, že niekedy som mala pocit, že či to vôbec ustojím. No. Je to veď počuli sme, hovorilo sa o tom, bude to ťažké, ale ako to sú všetko informácie, ktoré človek prijíma, ale keď je v nich, tak je to niečo celkom iné. No. Neľutujete, že si do toho išli? Neviem, necítim sa, že by som mohla ľutovať. Akože mám v sebe ten záväzok, hej, o niečo sme sa snažili, k niečomu sme dospeli, ako zahodiť to, ako ja dúfam, že sa to všetko tak nejako vykryštalizuje, ustáli a ja myslím, že dôležitý ten úmysel, s ktorým do toho ideme. A
Musíme to ustať. Igor, čo je to za svet? Ako politika? Tak? Ako, ja trošičku na základe tejto skúsenosti, že vlastne sme možno takí, ako teda sa tam trošku akéže vyskytli v tom parlamente, teda nikto to nečakal. Priznám sa teda, že ja som to čakal, aj teda dúfam, že my všetci štyria sme to čakali, že s tým sme do toho išli, sme to brali, že áno, prekružkujeme sa, cítili sme podporu od tých ľudí, ale je také trochu precitnutie, že vlastne sa tam objavili a nejaký spoliehali sme sa vlastne, že teda tam tie sľuby platiť budú. No a teda v tomto vidím, že treba si asi nejako možno veci dávať možno na papier viacej a viacej tlačiť a že netreba sa nejako tak spoliehať tak ľudsky. Možno aj v živote by si sa spoľahli, že teda však teda keď raz mi niekto sľubí, tak to aj splní. No a teraz v podstate sme videli teda, že ako sme to až museli vyšpičkovať, ako naozaj bojovať za tie body, lebo ako keď raz tam teda možno ten sľub bol daný a sme to cítili záväzok voči voličom a ako o tom je tento týždeň, ako tú spoločnosť to jasné, ako keď to berú tak, že tak možno z nadhľadu, alebo majú kopec inej roboty, prečítajú si možno nejaké titulky v nejakom článku, možno prečíta jeden odstavec a už vidí, konec, už sa to rozpadá, novinári zase trošičku zveličia, už buchnú palcové titulky, už to padá všetko, že to v prdeli. Tak tí ľudia takto to teda vnímajú, ale teda my sme bojovali. Možno tí druhí poslanci teraz majú prázdniny, sú pri mori, ale my sme mali jednoducho posledné, možno tie 2 týždne, to boli bojovné týždne. Ak by to jasné, že ak by to takto dopadlo, že vlastne koalícia trošku tak zostúpi z toho trónu a uvedomí si, že áno, keď jednoducho jeden z tých našich partnerov ten sľub dal a premiérka treba to potvrdila, tak pomeň teda výzvu ústretí. Dobre, možno keď to prezentovali, tak ako boli neskúsení, a sa to dotklo, ale tak teda správame čiaru, netraumatizujme tú spoločnosť a poďme sa normálne dohodnúť nejako a poďme splniť ten sľub. Ako my nechceme nič iné, iba aby bol splnený ten sľub, že my môžeme splniť sľub našim voličom. A takto ako vlastne určite v tej politike to vidíte aj tak, alebo teda tak, poviem, že ten prvýkrát vlastne, keď sme prišli do tej sály, či čo to je rokovacia sála, či to bola, tak odrazu vidíte nejakého ministra, ktorého doteraz ste videli iba niekde v televízii a odrazu tam sedí niekde vedľa vás, alebo stojíte s ním rovnako v nejakej rade a čakáte na nejaký preukaz poslanecký, tak najprv som sa bál, že to je nejaký rešpekt, ale priznám sa, že voči tým ľuďom, ktorí viem, že robili nám tu zlo tie roky, ako necítim tam žiadny rešpekt. Ako cítim rešpekt od tých ľudí, ktorí možno svojho času robili reformy a tvrdé reformy a vlastne konec koncov ako dostali za to vyhubované a vlastne možno v súčasnosti sa nachádzajú s popularitou úplne na minime, ale voči tým o mnoho väčší rešpekt cítim, hovorím, že voči tým zloduchom necítim. Juro. Tak dnešný večer si ty pomerne často radil týmto 4 ľuďom, že ako to v politike je a vysvetľoval, tak ja to uzavriem tiež takou jednou radou od Winstona Churchilla. Ten povedal okrem iných takúto vec, že dobrý politik má mať schopnosť predvídať to, čo sa stane v budúcnosti a následne vysvetliť, prečo sa to nestalo. No, to musíte naučiť. Ja som tu počul všeličo tento večer, ale tak najdôležitejšie 1-2 veci, čo si teraz spomeniem, boli tieto, že vy ste otvorení tomu, aby sa veci vrátili späť, aby sa to rozliaté mlieko, aby sa na to zabudlo a išlo sa odznova. Ak bude dobrá vôľa z jednej aj z druhej strany, vy ste tú dobrú vôľu deklarovali, aspoň som to teda počul tak. A druhé, čo som počul, že ak by sa to tak stalo, tak vy nebudete vládu tie 4 roky ani vydierať, ani potápať, ani je robiť zle. Naopak, budete tí poslední, ktorí by chceli opozícii pomôcť ju zvrhnúť. Dobre som to počul? Opravím. Ešte? Nie, že ak by sa to stalo, tak vtedy by sme podporovali vládu a vtedy by sme boli tí poslední, ktorí by ju chceli zvrhnúť. Napriek tomu, hovorím zase nepoliticky, teraz hovorím, napriek tomu, ak by sa to aj nestalo, čiže vlastne ak by sa to aj nestalo a vlastne tá koalícia by nás napriek tomuto nejakému teoretizovaniu o tom, že by sa to mohlo stať, by nás nechala v štychu, napriek tomu my by sme túto koalíciu podporovali. Lebo to cítime záväzok voči tým ľuďom, ktorí si tú koalíciu zvolili. Tak my vás budeme 4 roky pozorne sledovať, budeme vám telefonovať, budeme sa s vami snažiť robiť rozhovor cez telefón a chytať vás za slovo, že či toto všetko naozaj splníte. Dobre?
Dobre. A ja by som ešte možno, neviem, či už teda končíme. Jedna vec ma napadla, že taká... Začali s tým, že teda sú tu 4 obyčajní, vy 2 obyčajní a tak ako teda. A ľudia ako tak, dosť často mi vyčítajú, čo on ide hovoriť, že ako teda obyčajný, ako obyčajný človek. Obyčajný som ja. Ja žijem od výplaty do výplaty a tak. A toto, či by som mohol povedať, že vlastne, jak to vnímame, tú obyčajnosť človeka, alebo jak to definujeme. Ale iba jednou vetou. Tak 2, možno 3. Jednou vetou. Takou rozvitou. Ale krátko rozvitou. Dobre. Že vlastne sú také 2 pohľady, že na obyčajnosť človeka, že niekto pozerá na obyčajnosť cez peniaze a my, tak ako vnímame ten názov aj, alebo to, čo vyjadrujeme tým názvom, tak je vlastne obyčajnosť, vlastne pohľad na človeka cez jeho charakter, čiže skôr cez to duchovno. A vnímané tak, že vlastne nie, že teda obyčajný je ten, kto má hlboko do peňaženky, alebo dožije možno od výplaty do výplaty, ale obyčajný je ten, kto napriek možno aj tomu majetku, alebo bez ohľadu na akýkoľvek majetok, aký by mal, vždy zostáva vlastne človekom, alebo vždy zostáva čestným a hlavne v prvom rade sa nepovyšuje nad niekoho, nevyvyšuje, vlastne netrpí nejakou to pýchou a žije si normálne taký nejaký spravodlivý život. Čiže my takto nejako definujeme toho obyčajného človeka. No, ináč máte celkom dobrú schopnosť urobiť z odpovede taký prejav politický. No, mne sa ináč, môže zísť ešte. Mne sa ináč páčilo celkom, čo ste vypovedali, že vy považujete východňarský pohľad, vy považujete za obyčajného človeka toho, kto nezoberie miliardu korún ako úplatok. Áno, keď bude sedieť nami tomu v parlamente. No. A tak som povedal, že viete, ako východ je veľmi ďaleko od Bratislavy. A ja som bol veľmi rád, že Igor zvolil tú taktiku, že z každého kraja, západ, východ, stred, sme tu viac menej po jednom. A Igor. A Igor, samozrejme, to on je ako ten mozog, ktorý to všetko dokopy. Takže berte tak, že beriem tak, že na slovenský ľud vie vidieť, že aj z toho, čo má, ktoré v danom prípade má. A keď som chodil po tých kampaniách, robil som tam tiež u nás v našej okrese Sabinov Prešov, po tých obciach som chodil, proste cítili ste, ako tí ľudia proste musia vyžiť z tých minimálnych. Takže berte tak, že tá miliarda, ktorú by vzal ten politik, bude chýbať pre tých obyčajných ľudí, ktorí môžu dostať či už k dôchodkom, či na sociálne dávky, alebo na čo. Takže ja to takto beriem proste, že musíme to, tie peniaze strážiť, aby tu boli pre národ. Lebo tvrdím ešte jedno, posledná veta, že bohatstvo je darom, pokiaľ slúži núdznym. A je mamon, pokiaľ slúži jednotlivcovi. Takže to je môj tak ja to už teda naozaj skúsim zakončiť, hoci je to s vami dosť ťažké. Že Julo Satinský, keď ešte žil, hovoril taký vtip, ale nemyslel to celkom ako vtip, však myslím, že sme to tu už aj spomínali, že prečo sa na Slovensku tak kradne, prečo je taká korupcia, že to je preto, lebo za tých 40 rokov za komunizmu tu proste všetci sme boli chudobní, nikto nevedel ani, čo je to 100 000 korún a už nie vôbec milión, takže keď už v slobode pred niekoho postavíte na kredenc 1 000 000 korún, no tak to je prílišné pokušenie. Tak ja konštatujem, že po tých 20 rokoch sa tu objavil človek, ktorý hovorí, že miliarda je málo. Tak Julo Satinský by sa potešil, že predsa len niekam smerujeme a ja vám všetkým držím palce, aby ste tú miliardu naozaj ustáli. Ďakujem, že ste prišli a držte sa v tej koalícii. Všetko dobré. Dobrú noc. Dobrú noc. Ďakujem.